To je môj skrytý talent, to viem iba ja. Tak to už nerob. Ladies and... Sme live? Ladies and gentlemen, ja vás vítam pri podcaste po 4 mesiacoch s očakávaným hosťom, dámy a páni. Najblúbenejší youtuber PP Pítra je tu. Juraj vie, srdiečka do chatu. Davičko, čaute, čaute. Samozrejme, za mixážnym pultom dnešného večera je Roman. Roman, môžeš pozdraviť? Čaute. Hej, aj Roman je tam, sme tam všetci. What's up, chat, jak sa máte? Ten gang. Sme tu, ja neviem, čo mám robiť, ja som 4 mesiace nebol takto live. Tak pozri, čo píšu ľudia. Je s nami dneska Juraj Vie. O tebe ináš na internete nie je nič popísané. Okrem nejakých článkov o tvojom kontente, o tebe nie je nikde nič. Ja som anonymný, ani nikto nevie, ako vyzerám. Prečo si sem išiel? Idem preč. Juraj Vie, kto by ste nevedeli, robí edukatívny content v krátkom, akože veľmi kompaktnom obsahu. Je to podľa mňa veľce fajn, že iba fakt narýchlo, keď niekto máte cigošku, kávičku, že si zapnete, ako fungujú ponorky, to je super. Všetko vieš. takže hej, pozeral som, že mám nakúkané. Prečo? Aj. Deactivate. Zrada. Ide. Všetko je v poriadku, Roman všetko vybaví. Čiže tomuto sa Juraj venuje, takže kto neviete, choďte mu dať odber, niečo sa nové naučíte. Ale každopádne, ja som si predsa niečo našiel o tebe. Hej? Čiže budeš mi hovoriť, či je všetko pravda, toto sú veci o tebe napísané na internete, debankni, keď je niečo zle. Juraj je jedným z mála youtuberov na Slovensku, ktorý sa snaží pomocou videí ľudí edukovať a odpovedať na otázky nielen z každodenného života, ale takisto aj zložitejšie otázky všetkých druhov. To je z môjho popisu na YouTube, takže to, áno, dobre, to bude. Čiže to iba skopčili vo vydat. Super. Aha. Počkaj, to si sám o sebe napísal? Trošku inak som to napísal, ale tie isté slova som tam použil. Okay. Svoje videá graficky spracováva... Nehovoril som o tretej osobe. Okay. Svoje videá graficky spracováva a pomocou hovorového slova vysvetľuje danú tému videa, má do detailov premyslené a prichystané už pred samotným točením. Všetko pravda. OK, a všetko robíš sám. Research, všetko robím sám. Editing... Všetko. Komplet všetko. Všetko. Fakt! Ty si úplný šer. A ešte má 2 metry a bojím sa, že mi najebe, keď mu zle niečo poviem. Tak super. Akože podľa mňa, tvoj content, takého contentu, čo robíš, ty by mal byť oveľa viacej na internete. Lebo... Ja by sa mali schopiť a robiť ho. Jednak to a druhá by mali vedieť o veciach. Vieš, lebo napríklad veľmi sa mi páčilo tvoje video o 5G vlnách. To bolo tak úžasné, keď zrovna vtedy ľudia riešili, že 5G vlny šíria koronu kokotiny. Tak by si to v 3 minútach, či 4, krásne si to tam dal. To bolo krásne video. No, na tom videu bol jeden taký prúser, že ja som mal spoluprácu s O2. No jasné. Ale proste tá spolupráca nemala nič s tým, čo bolo v tom videu. Áno, to bol proste sponzoring videa. Ale samozrejme nejaký, neviem, ale ty zapadil. Ale hej, to video. To bolo super video. To som hneď vedel, že ho musím spraviť a vedel som, že aj dobre povedal, dobre išlo. Yes, akože to je podľa mňa, že keď si to video od teba človek pozrie, tak by ti mal rovno lúpnuť odber, chápeš? To je proste fakt dobré video. Čiže keby chcete vedieť, prečo zomrieme, alebo jak fungujú ponorky, alebo jak fungujú 5G vlny, super. Všetko. No dobre, tak a jak to, ty si vravel, že iba minulý rok si prišiel do Vidadu ako partner a zarábať na YouTube s takýmto kontentom, jak ti ide? Lebo je to krátke? Je to krátke, ale tak dá sa, no. Je to, ja mám v podstate, u mňa je to iba tá ad revenue klasika. Nie sú to 10 minútové. No však to, že toto, že akože oni to už zrezali na 8 minútové, no 8. Ale aj tak, že ty máš také, že 4-5 minútovky. A... Hej. Ale tak... A je to tvoj full time? No v podstate, hej, je to môj full time, akože stále som tak nejak študent. Teda tento rok nie som, ale budem. Od septembra zase študent, takže je to pre mňa fajn. A samozrejme, sem tam spolupráca nejaká. Mal som kedysi aj merch, ale ten som nikdy tak extrémne nehrotil, takže u mňa sú v podstate tieto dve veci také. Tak dá sa. OK, no a teda keď si hovoril, že budeš zase študent od septembra, tak čo študuješ? No, teraz nič. Čo budeš študovať? No, mám také dve možnosti, lebo som zobratý na dve školy. Počkaj, si zobratý na dve školy, koľko máš rokov? No, 20. Ty máš 20 rokov? No. Roman! Ty máš 20 rokov? No čo si myslel? Ja myslím, že tak jak my s Romanom, 23, 24, 25. 20. Ty máš 20 rokov? V marci som mal 20. Ty si Marec ešte? My máme viac spoločné, než normálne. No. Koľka si Marec? 24. Ja mám 26. A my sa najebeme dneska. Dneska sa najebeme. Musíme. Máme tu stroch. Uj. Tak to je halus. Takže ty teraz vlastne ideš teraz na vysokú až. No, akože ja som maturoval už
minulý rok. Áno, áno. Maturoval. Vy ste mali tú easy maturitku. Ťažkú strašne. Ja, jasne, určite. No a šiel som, akože už minulý september som bol v škole, na informatike v Brne. Mm-hmm. Ale nejak som sa rozhodol to odložiť proste, lebo kombinácia toho, že som si úplne nebol istý, čo som si dobre vybral a že... Ešte COVID. Bolo to online hlavne proste, no. Ja som nič iné nerobil, iba som sedel doma za kola, no. A fakt som bol, že depresívny, ja, proste nebavilo ma to totálne. Uh-huh. A nemal som žiadnu chuť to robiť, takže... Takže som si povedal, že proste pôjdem niekde o rok radšej a mám teraz, no, v Prahe sú obe školy. Uh-huh. No, dal som si na, v podstate na to isté, na, len je to v Prahe, nie v Brne, čiže informatiku, informatika, na technike. Uh-huh. Ale potom som si dal ešte na ekonomickú. Skoky, dobre. Takže neviem, no. A potom tie bitcoiny, ako kočo. No, tak, tak. Tak áno, ešte sa musím rozhodnúť. Ekonomickú tu? Či nie, tiež práve? Práve, práve. Hm. Kto takže, vyšiel do Bratislavy? Takže ty si išiel, že informatika, ekonomická a popri tom youtuber. No, akože je to celkom... Dobre, pestre, fajno. No a ako máš plán, aj keď pôjdeš robiť výšku a proste, lebo informatika je celkom ťažká, akože škola. Je to, no, vieš, toto bola ďalšia no. vec. Toto bola ďalšia vec s tým, že... Si frajer. No. Že prečo som to odložil, lebo ja som nemal absolútne čas na ten YouTube. A myslím, že keby to bolo prezenčné, tak by sa to všetko dalo tak viacej aj stíhať. Aha. Nejako vyšefiť. A... No neviem, ale verím, že to bude asi, však ľudia vedia vyštudovať dve školy naraz a no veď práve, vedia akože... mať full-time job aj popri nejakom Harvarde, takže prečo uh-huh. by sa nedalo toto? No ty akože máš tie videá animované a to akože trošku zožere čas. Akože nemáš to nejaké preanimované, že by si tam robil pixarovky, ale hey. Zožere čas, nie? Hej, ale vieš čo, u mňa je určite o mnoho jednoduchšie to zostrihať, ako, uh-huh. ako to napísať. Aha, ok, určite. Že to uh-huh. je fakt, že to keď už mám napísaný ten text a proste, že scenár, všetko hotové. Tak to zostrihanie to už iba taký oddych, že proste dobre, iba to tam dáko na... Teraz, keď si hovoril o tomto, že jednoduchšie napísať, tebe napadne nejaký názov videa, že to by bolo fajn a ideš o tom robiť research, alebo jak vyzerá, že od nápadu na video až po samotný upload, jak to vyzerá? No vieš, väčšinou je to tak, že fakt, že mi niečo random napadne. Aha, že... jak alebo... ide ponorka. No, vieš, proste niečo si... Ja som taký, mám takú super schopnosť, že proste ja otvorím si Wikipédiu na niečo, čo ma iba tak zaujíma, že si o tom idem prečítať. A potom, ako si o niečom čítam, tak si o tom čítam, že dve hodiny mm-hmm. som na Wikipedii a čítam si o úplných debilinách, že ja neviem. Okay. Minulo som strávil asi 3 hodiny tým, že som si čítal o ruskej mafii. To bude video? Nie, ale proste... Prečo? Jaj, kurva! Dobre? OK, ja, sorry. Ja buchnem pre zmenu. Takže mafia nič. No, ale tým som chcel povedať iba to, že proste mám potom taký prehľad od... všetkých takých debilinách. A potom si tak dáš, že čo by bolo fajn video. Hej? Hej, a potom ideš písať. A potom, ale ešte sa môže aj stať, že proste niekde vidím nejaké video, ktoré ma inšpiruje, že toto by som mohol spraviť. A tak a mám taký svoj zoznam, že ja mám proste asi tak, ja neviem, možno 30 nápadov na nejaké videá. Väčšinou sú to blbosti, ktoré nikdy nespravím, ale niekedy odtiaľ vyberem. Aha, okay. A že napríklad viem, že niektoré z nedávnych videí bolo, že som ho mal asi 2 roky napísané. OK. A som sa ho spravil, no tak ho som mal spraviť. To je dobré, že na to je, na to si to máš spísať, chápeš? Takže tak. Skoky, tak dobre, čiže ty teda na Wikipedii si nájdeš niečo, alebo niečo ťa niekde inšpiruje, nevieš, príde to možno aj random, alebo z toho nápadu, a ideš písať. A ty normálne proste, dajme tomu, že robil si video o tých 5G vlnách, dajme tomu, áno. Čo ti trvalo iba research a napísanie scenára na to video? No tak to si absolútne už nepamätám, koľko to bolo. Ale je to také, že sú témy, ktoré sú také... Sú témy, o ktorých niečo už viem predom. Aha. A sú témy, o ktorých nič neviem predom. A proste musím si toho veľa načítať. Mm-hmm. Lebo ak si to ja nenačítam, tak... Mm. Tak to video stojí za chuja potom. Áno, lebo proste, ak tomu nerozumieš ty sám, tak to nedokážeš jednoducho podať. No, jasné. No a to jednoduché podanie sa ja vždycky snažím, že to je také... No to treba. Kľúčové na tých videách proste, lebo... Chápeš? Uh-huh. No a nedokážeš to podať jednoducho, kým tomu proste sám nerozumieš aspoň nejako do hĺbky trošku. A čiže ja si o tej téme vždy niečo naštudujem a dosť to trvá, že čítam si, pozerám videá a tak, aby som si bol istý, že nepoviem tam nejakú blbosť. Že no povedzme, že sme boli pri tých 5G voľnách, že spísanie, alebo danie dokopy researchu mohlo byť, že ja neviem, 2-3 dní, alebo 4, alebo aj týždeň. No... Akože môže byť, akože nerobím celý deň od rána. No jasné, ale tak vieš, že ale ja by som vieš. To, hej, tak... Keby si mal na to, iba na to, dni, tak čo by to asi tak cca bolo, nevieš? Fú, fakt sa mi to ťažko odhaduje, lebo ja som taký prokrastinátor. Proste viem si, že idem robiť video. A... Medzi tým ide zdvihnúť 5-tonový náklad, ak zubami. Idem cvičiť, no proste. Tak. My sme teraz došli do reštiky, že čo si dáme všetci, ja samozrejme čapovaná kofola, lebo čapovaná kofola, Roman si dá limonádu. Juraj si dá
Čistú vodičku, prosím. Z umývadla, na hajzlo. Zo záchoda rovno. Je to proste frajer. Nie, tak čistá voda. Helpšie ťa. Však Ronaldo povedal. No, presne. Ronaldo povedal. Presne. Z ničoho sa nenapíješ ako z čistej vody. Akože to je true. Tak si nemám proste čistú. Ale zase ako minerálka tiež není zlá. Chápeš? To je pravda. A to zbytočne. No dobre, takže... A keď už máš teda spísaný scenár a tak ďalej, ideš točiť to, ty hlavne natáčaš voice, čiže to je celkom jednoduchšie ako s kamerou sa hrajkať. No. Ale potom príde to animovanie. A ty tam máš akože pohyblivé srandy a niečo. Mm. A to koľko ti to ceca tak zaberie, povedzme? Keď sa snažím a fakt robím, tak povedzme, že jednu minútu videa mi trvá tak povedzme 2 hodinky. Hej, fakt? No. No tak to je pohode. Nie je to také, však tie moje strihne sú zase také hollywoodske. A tak je to stále robota, vieš, že niekomu to ide pomalšie, vieš. Hej, a to už som si, vieš, už mi tie, ja tam v podstate robím veľmi podobné veci dookola, že akože jasné, že každé video je iné, ale a jednoduchý motion, také tie preuky, ktoré tam sú, napríklad, že ako rozprávam, vyskakuje práve text, alebo že proste tie také isté transfery tam mám stále. Mm-hmm. A to už som sa tak chápil, že už to proste spravím hotovo. Okay. Takže povedzme, že zostrihať to video trvá 6 hodín. Aha, OK. No. Tak to je taká záležitosť. To je proste tak na jeden deň. No jasne, pracovná doba. Ak začnem ráno, že nevstanem o 11. náhodou, ale skôr, tak večer to vyjde. Skoky. No, ale tak určite trvá dlhšie napísať ten text, to je proste naštudovať si to a napísať to. No a ešte potom to kontrolovať. No, že či náhodou nestalo sa ti niekedy, že si sa niekde preklepol a povedal si kokotinu? A... Jasné, tak proste každý sa chápeš, sa pomýli. No jasné, že ale že či ale nemyslím si, že som mal až niečo také zásadné, že aha. Určite v tých videách sú niekde chyby nejaké. Som niekde vidím, že tu pozrieš, čo? Že určite tam bude niečo niekde zle, aha. Ale nemyslím si, že by som niekde nejako fundamentálne zavádzal. OK. Že, jasné, že sú tam takí konšpirátori, ktorí vravia, že hej, ale... No vidím, teraz to tu pozerám, že v službe na YouTube 5.3.2017. A vtedy si ja začal natáčať priamo? Nie, na 1. apríl som začal. Á, okej. Okay. Joke. A opäť, ten si robí piču. Opäť si vydal nejaké vážne video, že jak Ježiš, moje prvé video, lietadla. Lietadla. Ale to je hrozné, to prosím ťa, nerobí. No počkaj, tamto sample. To je hrozné, proste, ja neznášam svoje staré videá. Najprv ti dám adreveniu. Daj. Dáme 3 sekundy, 2 sekundy, 1 sekunda a ide, chat. Ja som rozprával, keď som mal rečovú vadu. Nie! Ja im húka do mikrofónu. No, je to preto, že mám kvíľ. Čo tam bolo? 1. apríl, dobrý. Kúrňa, môžem si ja teraz odýpať mikrofón? No, skončil si. To je prednešný rekaz, všetko. Dobrý rekaz. Čo ti jebe? Dobre, ja budem mať takto. To tam tako, čo ti jebe? Musíš ich teraz zamestnať, keď ja to fixnem. No tak to po mne nechci takto na silu, lebo to nedopadne dobre. Á, dobre, už som späť. Dobre, som tu. Kurva, mal som si typen mikrofón. No dobre, počkaj. Drží to. Sú nejaké lagy, alebo čo tam píšu ľudia? Fakt? A to prečo? Ty marha, 250 eur to stojí a dojebe za to? To máš kúsev ako nejaké technické veci. Chápeš, furt niečo. My tu máme po 3 mesiacoch či 4 podcast a niečo sa dojebe. Ale ďalej to aj... Furt niečo nové, chápeš? Moc komplikovaný setup. Práve, že nie. Práve, že ja tu mám... Keby, že si bol... Ja som bol teraz u Luživčaka na podcaste. No. A ja toľko kokotí na ten podcast. Tam majú 4 panely na audio, 8 kamier, pričom 2 sú v poličke odložené. Pokokot debilín. A mne sa tu dojebu 2 veci, čo tu mám. No počkaj, ideme ďalej. Nie. Si medzi 8 českými a slovenskými náučnými kanálmi, ktoré sa oplatí sledovať podľa Vlčata.sk. Ďakujeme. Si medzi Baštrngom, ináč vďaka Baštrngu som zmaturoval, to veľmi cením. Inferno. To by som mohol tvrdiť aj, kebyže maturujem, ale bohužiaľ. Super. Ja som maturoval klasickým starým spôsobom. Silný chlap. Piči. Ja vôbec. Vy ste dostali podľa priemeru, alebo čo? No. Super. No Juraj vie a dali ti tam akurát, ako fungujú ponorky. Dobre, máš tu článok na hashtag.zoznam.sk. Hashtag. To bol rozhovor, či to o tebe iba napísali? Neviem. Á, toto bolo dobré video, toto som videl aj ja. Súčasnú pandémiu koronavírusu, ochorenia COVID-19 spôsobuje akutný respiračný syndrom, bol a o tebe tunak dali... Ty si pamätám, keď som robil to video o korone,
Som sa zamýšľal, či to idem vôbec robiť, lebo to za chvíľu bude neaktuálne. Didn't age well. Nevyšlo. Počkaj. Ja tu som chcel niečo prečítať. Juraj ti vysvetlí, že na svete momentálne už niekoľko desiatok rokov prebieha aj iná pandémia, na ktorú nepoznáme liek a tiež sa ti pokusí priblížiť, ako približne COVID-19 vznikol. A to bolo jedno také video, čo ti mŕte vybuchlo, nie? Neviem, či úplne vybuchlo, išlo tak v pohode celkom. Čo je pre teba v pohode video? Keď má čo? Keď je v YouTube Analytics vyššie ako 5 z 10. To je náš najhoršie, čo mohli pridať do YouTube Analytics. No, akože keď je to dobré, tak je to dobré. Vieš, ale ako pre mňa bolo demotivujúce YouTube Analytics posledné 3 mesiace, tam bolo všetko dole. No, my sme delitli tie videá, to bolo okolo 120 mega views proste dole, a potom až celý kanál, všetko, iba červené čísla, kokoti. Hoci čo som apodol, 10 z 10. Vieš? Depresia, koniec YouTuberstva. YouTube ťa úplne ti robí zle. Aha. Či koľko toto som aj nevidel, pred 3 rokmi video, čo? 1,5 milióna, koľko čoho ťa zabije? Ježiš, toto si nevidel, to je moje ikonické video. To je super. Ale vieš, ono je teraz je 18 plus z nejakého dôvodu, tak, aha. Tak lebo máš asi na ti onom, ho neukazuje. Máš tam čo? Alkohol, drogy. A marihuanu na onom. Na... Čo tam máš ešte, to je pervitín? Všetko tam je. No tak potom sa čuduješ. Ale nebolo to proste predtým. Tak, lebo to si ten bod nekúka všetko, čo robíš hneď. No. Kúkne čas. Však ja som dostal, druhý strach som dostal za video spred 5 rokov. YouTube. No, YouTube. Ale toto video išlo bomby. No som spravil druhú časť a tá tiež išla bomby. Uh-huh. A potom, že čo vidia slepí. A tie moje staré videá majú najviac videní. Ja, ale to sú tam taký, dlho. To je jednak taký content, lebo ty robíš content, ku ktorému sa človek vráti. A stačí, že sa vráti k jednému a binge-watchne si všetky. A to je super, to je fakt, že skvelé. To je fakt mŕte dobrý content. Hey, to je dobré na tých mojich videách, že sú také time. Akože je to dobré, že stále to ide. Uh-huh. Že... Čiže ty robíš teď sa 4 roky teda tieto videá a máš 210 000 odberateľov. Nehambíš sa. Ja som mal, v prvé 4 roky som mal 40 000 odberateľov. Tak čo ti poviem. Viac si sa mal snažiť. No asi fakt mal. Opäť, čo to mi povie? Toto mi povie. Ešte to robí, či už pôjde? Čiže hovorte nám všetko, my potrebujeme sa vrátiť do tohto celého. Hej? Čiže kúkame aj váš chat, čiže kľudne, pýtajte sa na Juraj nejaké otázky. Aha, vadí ti, keď ti niekto povie Juro? Ja som z toho na nervy. Otázka na Juraja. No? Vôbec. Väčšina mojich kamarátov má volá Juro. Juro? A nevolia ti Ďuri? No to neznášam. To neznášam Ďuri? Ďuri, prečo Ďuri? Podľa mňa Ďuri je super. Ďuri, to ako taký oný. A radšej nič. Chcel byť ofenzívny. Idem pozrieť do community tabu, lebo aj tam sme mali na teba nejaké otázočky a keď nás niečo ešte napadne, tak určite sa k tomu dostane. Oni ti tu píšu, že oné. Oni ti tu píšu, že nápady na video. To je super pod môjim kanálom. Green screen. No, takže. Ladies and gentlemen. Čakaj. Nápadov na videa vždycky. Hej, majú ľudia, mŕte? Veľa, vždycky mi chodí. Tak to je super, nemusíš nič vymyslať. Na Instagrame správy. Mohol by spraviť video o... Mhm. Takedy aj odtiaľ sa nájde nápad. Ako si došiel k tvorbe náučných videí, ktoré sú tvoje najväčšie vzory a ako ťa napadajú témy na video. Čiže to, že ako ťa napadajú témy, to sme doriešili, ale tvoje najväčšie vzory v rámci tohto kontentu. No vieš čo, no to aj súvisí s tým, že ako som s tým začal. No. Ja som si strašne išiel taký anglický kontent na no, tento štýl, proste v zahraničí milión kanálov, ale sú také viacej špecifické a viacero takých ľudí proste, strašne som žral tých videá. Mm-hmm. Napríklad jeden taký týpek, sa volá Wendover Productions. Uh-huh. A keď si pozrieš moje prvé videá, tak zistíš, že boli veľmi silno inšpirované tým jeho, hej. To tak býva. Veľmi, ale akože, no, tie jeho videá proste som extrémne. Ako Wendover, ako s dvojitým V. Aha, Wendover. Wendover a... Productions. Takže v podstate on ma veľmi inšpiroval. A... Neviem, hromada tých kanálov je proste zahraničí. Vsauce mám rád. No ježiš, Vsauce, Michael. Michael here. Yes, doky. Vsauce, Michael here. Čo by si robil, keby si nebol na YouTube? Čiže asi na škole by si bol. Hey. A teda ty máš aj v pláne nejako s tou vysokou niečo konkrétne robiť ďalej, alebo to je prosím, že to chceš vedieť? Je to skôr také, že to chcem vedieť. Mm. Akože, okay. Myslím si, že vysoká je fajn, že proste... Se predlžíš mládi. Áno, jedna vec, že... Ja som si po maturite založil firmu. Najväčšia piča. Ja som si založil živnosť 18 tiež. No, tak to sme boli na tom podobne. No. Ale tak vieš, ja to vnímam aj tak, že naučíš sa niečo, neplatíš odvody. Skôr je podľa mňa vysoká aj o tom, že nabereš akože
kontakty jasné, a skúsenosti. Jasné. Vieš, tá vysoká, kontakty. Podľa mňa... Žiješ v nejakom inom meste. Keď mne ide o niečo veľmi špecifické, ja neviem, ako lekár alebo právnik, no. Že tam sa proste nenabifliš už nové veci v iných, ale v týchto fakt sa treba nabifliť tie nové veci, tak tá vysoká je skôr také, že fakt, že mala by ťa už pripraviť na konkrétny experience toho zamestnania, čo ťa má pripraviť. Asi ako ktorá. Asi, hej, ale ja to tak vidím, vieš, že napríklad na mňa, ja keďže proste robím pomaly 10 rokov toto, tak je zbytočné ísť na vysoku, kde sa budem učiť o kamere, keď to není pointa, vieš. No jasné, tak chápeš, vždy pre niekoho to no. Má zmysel, pre niekoho to absolútne nemá zmysel, no. Ale vieš čo, ja vnímam ako veľkú výhodu, že proste my to tu máme zadarmo. V Amerike si za to... To sa zadlžíš na x rokov. Áno, musíš si brať, máš 18 rokov, ideš na školu a zoberieš si... Zadlžíš sa. Proste 10 tisíc, ak nie 100 tisíce. A tak tu nám máš zadarmo, môžeš študovať. Tak, tak to je čo pravda. Čo budeš, tak ideš, pravda. Nie? Tak ty vieš, lebo Juraj vie, on vie. Čiže... Toto sme tu ešte nemali. Mali sme toľko jokov nachystaných na tento diel, lebo ja sa nemôžem nič pýtať, lebo všetko vie, že sa spýtam. Pravda. Čo, zaslal nám svetielko? Nie! Nie, to je, ono je na baterke, asi sa vybilo, nevadí. Stáva sa, nenabil som. A dobre vydržal dlho, to som mal asi 3 dni zapnuté a išlo furt. Na budúce nabijem. Tak budeš bez svetla. Dobre, chat, tak ja kúkam teraz, čo píšete aj vy, nech sa všetko popýtame. Má nejaké plány, ako posunúť tvorbu, tvorbu ďalej, alebo bude ďalej tvoriť content v podobnom štýle? Trebalo by to nejako obmeniť, lebo sám trebalo. Si teraz povedal, že robíš to už x neviem aj. Koľko rovnako. Ale vieš čo, hej, popravde, ja som sa nad tým zamýšľal, že mohol by som prísť niečím novým. Lebo ono akože, sám si hovoril, že to máš celkom jednoduchý ten edit. Jasné. Po úvodzovkách. A ono teraz, jak sú tie programy všetky bary tako vyvinuté, tak si nejaké proste presety môžeš postať, nech to vyzerá krajšie, vieš. Že proste hej, ale vieš čo, s tým editom, nie je nutne, ale skôr, ja neviem, ja to zase ten môj edit vnímam, takže neviem. Celkovo mi to tak pasuje do toho videa. Že to video je jednoduché na pochopenie. Je to taká téma, že väčšinou to každý dokáže pochopiť. A ten jednoduchý edit mi k tomu nejako neviem. Len pozor, jednoduchý edit a jednoduché video je niečo úplne iné. Lebo jednoduché video na vstrebanie nemusí byť necessarily jednoducho zeditované. Jasné, akože len... No, hej, jasné. No. Ale tak som to myslel, že proste neviem, nejako mi pasuje ten edit no, k tomu. Jasné, a skôr by som to videl... Keď už niekde sa posunúť, tak skôr začať robiť nejaké iné videá, nejaké akože iný typ videí. Jak cvičiť? To mi tiež napadlo, proste cvičenie je moje hobby, však, ale na to som príliš malý. Tak no, na to sú... Príliš malý, veď on sa nám to nezmestil do dverí. Nie, na to sú proste lepší ľudia. Tak... Však ale aj to... Dobre, verím tomu, že sú ľudia, čo ti lepšie vysvetlia aj 5G vlnou, hej? Čiže zase ako nemôže sa takto vieš, spochybňovať. No. Však, ja by som išiel možno do nejakého lifestyle, veď kuse cestuješ. Kuse? No tak teraz si bol one v Dubaji, teraz ideš zase niekde na výlet. A jak tam cvičiť? A jak tam robia 5G vlny? A jak tam fungujú ponorky? A ako vznikla korona tam? No nejako. Čo máš s tými ponorkami? To je to. Ty si to mal, proste máš tu 3 články a v každom ináč najlepšie je, jak teba dali na výdadu stránke. Čakaj, ja sa k tomu vrátim. Lebo tam nám všetkým dali na výdadu nejaké video, čo nás akože veľce vystihuje. Ja tam mám ponorky? A ty tam máš, prečo zomrieš? Prečo zomrieš? Motivačné. To ty si tam mal hento, že v podstate dôvod, prečo zomrieme, je, že lebo dýchame, či to nebolo od teba? Nie, to nebolo od teba. O to je dosť ináč, akože dobrý paradox, že ty potrebuješ dýchať, aby si žil, ale zároveň ťa to zabíja. A neviem, či to tak úplne je, ale... Kvôli kyslíku, no, tak starnú orgán. Kyslík je jed, ktorý ťa zabije za 80 rokov. Áno, ale ako, no, lebo starnú orgány kvôli nemu. A je to kvôli nemu? No kvôli kyslíku, že keby sme nedýchali, tak vydržíme asi, neviem, okolo nejakú percentuálnu časť, či 30% dlhšie, alebo koľko. To si istý. Niečo také som videl. No ja som toto ešte nepočul. Ale neviem sa radšej hádať, aby som nebol zahrať. Ej, pozor, ja som to videl na YouTube, hej, čiže na YouTube sú aj iné veci. To je ako prečítací článok na Facebooku nejaký. No to by som pozoril. Komentáre na Facebooku. Áno. Od odborníkov. No, koľko, a ideme na to. Keďže Juraj vie, ideme debankovať onej, nejaké tie hoaxy. Ja mám skvelú otázku, že keď ne. Juraj vie, tak vie, kto sa pýtal. Je teraz taký mým, to nevieš, to who asked. Nie. To sme teraz prišli. Ja aj toto. No, a ty nevieš, kto sa pýtal na onou? Neviem. No, my sme našli, čo Juraj nevie. Dobre, je to tam, čo je. Idem domov. Píče, zase som nebol. Takže máme, nice. No počkať. GoPročka to má ťažké, no. Kámo, GoPro, hlavne na pohári. To keď ste videli chat, jak je tam tá GoPročka, tak ma vysmiete. Statív roka. Statív roka, ináč fakt. No počkaj, ja som mal vymyslené, že čo ideme teraz riešiť a zabudol som na to. No, takže musíme skončiť. No,
tvoj pohľad na očkovanie chcem teraz vedieť. Mal by sa teraz človek v čete, ktorý odmieta očkovanie, mal by sa ísť zaočkovať? No jasné, že by sa mali zaočkovať. Proste... Lebo? No, lebo proste každý chce, aby korona skončila. No. Neexistuje človek na tomto svete, ktorý by chcel, aby korona pokračovala asi. A tak zase ako kúkajú viacej ľudia videa, vieš? Tak... Nie, jasné, že nie. No. A proste to očkovanie je jedine proste spôsob, ako to môžeš... A ty to bereš, že to je všetko safe? Že je to v pohode? Ja som zaočkovaný. Jasné, ja som proste. Chápeš, to je úplne, to nedáva zmysel. Tú vakcínu vyvinuli ľudia, čo... Proste každý z tých ľudí je nejaký vedec, no, ktorý to študoval roky na škole. Venuje sa tomu, v tom labáku je tam zavretý, ako oni. Robí to celý život väčšinou. To je ako keby si sa bal ísť autom po moste, lebo neveríš tým stavebníkom, že spadne. Proste, to je úplne... akože ja na jednu stranu chápem, že niekomu je nepríjemné, že proste že to je ihla rýchlo, a ide ti niečo do tela. No, no. Vieš, ale proste, ja neviem, ľudia žerú sračky, kadejaké, proste nehyb... A to sú všetko o mnoho horšie veci, ako keď sa zaočkuješ proste. Áno, ale ja to vidím aj z toho pohľadu, že ľudia si myslia, že to je strašne rýchlo, vieš, že ani rok v podstate neubehol. Hej, jasné, no. Že my nemáme ani prehľad, že čo to také niečo trvá urobiť, chápeš? Jasné, ale proste ono to tam robilo sa to presne tým istým procesom ako všetky iné vakcíny. Mm. A chápeš, ja neviem, napríklad doteraz máš asi jazvu na ramene. Nemám, ja som bol ten jeden z tých šťastných, čo nemá, ale viem, čo myslíš. No, proste každý má, väčšina ľudí má tú jazvu, lebo ja neviem, aký hnis tam vtedy, vtedy pýchali a proste, ja neviem, teraz máš. Proste ono je to také rýchle, lebo sa do toho naliali extrémne peniaze. No, extrémne peniaze. No a on sa to dá urýchliť všetko. Ale to tým ľuďom proste nevysvetlíš. Mm-hmm. Ja mám, a to fakt ma to prekvapuje, že koľko ľudí sa proste nie. No. A... Ale budú tiež pičovať, že není Schengen otvorený, vieš. No, no hej, akože no. Je to tak, lebo... Akože, ja neviem, je to taká spoločenská zodpovednosť, vieš, proste, že... Je to minimálne priepustka v podstate. No, keď jasné. Už nič iné ťa nenapadne. Len vieš, podľa mňa je zle aj o tom, jak sa o tom hovorí, lebo u nás sa o tom skoro vôbec nehovorí. Povedalo sa, že poďte sa očkovať, je to free, no, môžete. Ale není dané dôvody, alebo není ukázané, čo konkrétne to no, môže tak spraviť. V Moskve teraz motivujú, že tí, čo nie sú zaočkovaní, nemôžu pracovať v službách. Super. No, takže... no nie, ale že proste to, čo si teraz ty povedal, by malo byť vedené všade. No. Vieš. Ale nikto o tom nič, vieš, nikde nepovie. No, hej. Napríklad, ja si tiež myslím, že tá kampaň je taká... No, no, no. A ono je problém podľa mňa aj to, že... Ľudia tomu nerozumejú, že nevedia, ako to... A to je chyba, že mali by... Očkovanie, bože, to ma zabije, to je hrozné. To je chyba, proste mali ale by... Ale keď sa iba trošku ti stačí sa naučiť o tom, že ako funguje tá imunita, čo to do teba pichnú a proste zistíš, že... No čo, no bude ťa boliť ruka deň. No dva dní si... A budeš mať pri nášom teplotu. A, no, môže byť jasné, že môže byť aj horšie, ak vychytáš nejakú záleží, zlú reakciu. Záleží, aký si, no. Ale proste... Oh. Tak ako ja si tie dva dny odležím, aby som potom mohol ísť v kľude niekde von, chápeš, ako no, ťažko, no ťažko, len hovorím, že malo by sa o tom viacej hovoriť a viacej faktov by malo byť voľne dostupných pre ľudí takto, vieš, že ono, teraz keby, že idem na Facebook do nejakej skupiny antivaxerskej, tam vidíš také hovna. Veď jasné, ale to nie len antivaxerské, to proste vidíš, ja už iba keď je nejaký článok, napríklad Refresher dá niečo o očkovaní a otvoríš si tie komentáre a proste druhá väčšina tých komentárov sú antivaxery. No. A ja proste... Ja neviem, proste. Proste oni robili veľkú, obrovské kampane boli počas covidu, že ako sa mu brániť a ako ho nešíriť a tak ďalej. A prečo takéto vo veľkom není aj o tých očkovaniach. Proste. To je taká pekná pičovina. Napríklad v Amerike to dobre robia, alebo kde to robia. Vždy dojdeš do supermarketu a keď vo voľnom čase v tom supermarkete máš minútku, tak ťa tam rovno zaočku napríklad. No, vychytáme. Chápeš, že proste tamto je vybavené. No, tak ja neviem, ale zase vieš, že je to blbé, hlavne pre, keď sa už zaočkuješ a ľudia sa nechcú očkovať, tak ty si zaočkovaný, ale aj tak je zavreté, zase bude na jeseň zavreté, lebo zase bude zima a zase príde. To bola ďalšia otázka, či bude tretia vlna, podľa teba. No, tak to nevieš predpovedať, ale tak všetko nasvedčuje tomu, že bude. No a proste, lebo však nová mutácia... príde zima, čiže ten vírus sa bude lepšie šíriť. A toto je ďalšia konšpirácia, keď niekto na jeseň sa zase zavrú, lebo na jeseň budú chcieť, teraz idú na dovolenky. Proste, what the fuck. Však ale po 11. sa menej šíri korona, ne? No. To vieme všetci. Aj bože môj. No. A proste... Aha, už je tu bývaj z čete. Tretia vlna príde, Delta variant za dverami. No, Peťo vie. Peťo vie. Ináč, vy ste feláci s Peťom, či ani ne?
No, my sme si dlho robili srandu, že sa nemáme radi. Ja som aj teraz rozmýšľal, že ti poviem, že ho nemám rád. Fakt? Ale ľudia tomu veria. Ale by ste mali spolu spraviť nejaký content. To by bolo tak dobre. Ja som Peťovi písal, keď som... Peťo, teraz počúvaj. Peťo, počúvaj. Tak... ja som mal, neviem, 100 odberateľov na YouTube a on mal vtedy, ja neviem, koľko... 3000 možno, alebo tak, tak. A som mu písal, že či nespravím spoločné video. Ale nejako sme to... nedali dokopy. Okolo, aké tam máš videjko o lietadlách na prvé okolo, keď by som ťa poslal niekam. On mi tak potom vravel, že ja som kúkal, že čo to za oného s lietadlami mi tu píše. No. A stále vravím, že sme mohli niečo spraviť spolu, nikdy sme nič nespravili. To by ste mali určite, veď on robí ten content strašne tak v úvodzovkách mysteriózne spravený, že má on robí super content. Aj 3Dčka, aj veci. A je to extrémne časovo náročné pre neho. No to verím. No to jasné. Trvá mu to dlho, preto robí toho tak málo. Mal by si ho zavolať sem. Však Peťo Zbývajs, akože bude určite jeden z ďalších, ale tak ako... Čiže počkaj, jak je na tom on teraz s kanálom? Peťo Bývajs. A dlho nič nevydal sa mi zdá. No to... Lenivý. No? Ako ja. To by ste si mohli podať ruky. To preto ty máš taký easy edit, lebo... Oh, ja si... teraz mi najebe, pozeraj. No. Až potom. 87 tisíc má Bývajs. Či si ho predbehol, dobre ty. A... najvľúbenejšia video. Majú sny význam. 282. On má reálne dobré videa o drogách. Jež, tie sú super, možno tie YouTube automaticky. Ale teraz už by nemohol, lebo my sme dali teraz s Romanom o alkohole video. A keď priznáš, že ide o alkohol, aj že proste to je košer a nejdeš tam grcať a nič, tak pohode to bere ten YouTube. Je to monetizované, má to skoro 250 000. No jasné. Je to v pohode. Čiže podľa mňa, Peťo, akože keď tam dropneš nejaké video, prečo decka by nemali fetovať na ulici, tak to by pohoda. Ja by som to neriskoval. A však sa mi zdá, že teraz sa chystá video o pervitíne, ak si dobre pamätám. Mm, tak áno, potom. Zaujímavá téma. Ježišmaria, drogy, to o tých by sa dalo rozprávať nonstop. Ja sa bojím drog. Ja alkohol je môj úplný strop. Akože no. Ja som úplná pusy. Strašná. No, ja proste, však si ma videl na tom videu. Ja som dal 3 frťany hen týchto kokotín, čo som pokupoval. A ja som bol nasrač. Škrucaný. Kámo, my sme vypli kamery a som vtedy dostal také kladivo na hlavu. A ešte druhý deň nám obidvom bolo zle jak koňom. To bolo strašné. Zaujímavé veci ste tam zmixovali dohromady. On dal potom všetky do jedného frťana. Vieš, čo to bolo? Chceš si čuchnúť k tomu stromu? Nie. Veru nie. Keď vidím tento chat ohľadom očkovania, je mi zle. Čo tu tak dávali ľudia, ukáž. No, už sa rozprúdila debata. Už je zle. Hej. Tak ale tak zase, čo majú nezaočkovaní ľudia s tým, že by korona skončila? Akože chápem, že čím viac zaočkovaní, tým menej bude nakazený. No tak si odpovedal, Jozef. Ďakujem za otázku. Ľudia sa toho boja, lebo korona je niečo nové podľa mňa. A taká... No akože to je jasné, že ľudia sa boja toho, čo nepoznajú. To tak proste... Akože ono, ten strach není nepochopiteľný. Není. No, ja proste... nehovorím, že to je nepochopiteľné, len proste sú dohľadateľné veci, ako sa človek môže v určitých veciach uistiť, alebo niečo si, vieš, ale ľudia to nerobia, lebo im to... Jednak prečo by mali, keď majú piči, proste, vieš, keď im to niekto nedá do ksich, to oni si to sami nevyhľadajú, vieš. No. A ešte keď sa obklopujú ľuďmi, čo majú rovnaký názor na to, tak proste... Nie, sa im to iba potvrdí. No, čiže no, o tom sa môžeme baviť aj niekoľko hodín, ale o tom nič sa nedá to. No je to škoda, no. No, Juraj, a je to tu. Ako dlho cvičíš? Ježiši, dlhšie ako robím YouTube. Tak to mi došlo. No. Nie, asi tak povedzme, že sa motkám v tej posilke od... Možno od 15. 16. To sú v posilke od 15. A to sa môže? No čo by nie. To ťa nejako nedokrúti, že bude zle? Nie, čo si. Či to, to sa iba o decka hovorí, že by nemali. A to je blbosť ináč. Je to blbosť? Je to blbosť. Fakt? Hovorí sa, že... Sa naučím niečo nové. Nie, ono je to taká common misconception, že proste keď cvičíš, že prestaneš rásť. No nie, že do výšky. Aha, okej. Okay. To je úplná blbosť, proste výška je daná geneticky a nič tým nikdy nespravíš. A že nič to neovplyvní. No ja takto, keď si mladý, že máš, neviem, 10 rokov a začneš s ťažkými váhami cvičiť, no tak to není dobré. Lebo no, proste... to myslím. Hej, no tak jasné, tak to je proste, to... nie, ale tak keď už máš podľa mňa nad 14, to podľa mňa úplne v pohodičke. Mm-hmm. Ale tak je dobré podľa mňa začať cvičiť s niekým, kto aspoň trošku vie, o čo ide, lebo môžeš sa samozrejme, že sa... Ubližiť, no. Ale tak rovnako si môže ubližiť, keď máš 25 proste a robíš debiliny. Proste, len keď si mladý, tak asi väčšie šance, že budeš robiť tie debiliny. Mm-hmm, lebo... mm-hmm. Tam ti to je jedno. Ale ja si nemyslím, že... Takže ty 5 rokov cvičíš? Jak frajer, no. Každý deň? No, sú také obdobia, kedy som premotivovaný. Aha. Ale takedy nie, no. Teraz ma to celkom baví. A, okay. No, lebo sú konečne otvorené posilky, proste. Celý 2020 som hnil.
vyschýňal. A ja. No. No tak teraz si užívam. Kým to zase zavrú, lebo sa ľudia nezaočkujú. No ináč fakt, chodí sa zaočkovať, nech môže Juro cvičiť. Áno, prosím, spravte pre mňa. No. Ďakujem. Dušane, budeš taký teď cvičiť? Jasné, jasné. Dáme spolu tréning. Práve, že ja som pred covidom asi rok chodil normálne do fitka, ja som mal aj trenera, nespí shoutout, a normálne sme proste spolu cvičili, mňa to aj bavilo, aj všetko, ja som tam grcal, dosral som sa, všetko bolo fakt, bez srany. Ja som sa na prvom tréningu, mi tak došlo na piču, že som sa musel dosrať. Bez srandy. Ja som myslel, že jen grcať. Takže zahmlilo sa mi pred očami, zle sa mi dýchalo. Nakoniec cvič, hej? A nakoniec som sa iba dosral. Takže pohoda. Ale pohoda. A mňa to aj bavilo a potom prišiel covid a už som sa k tomu proste nedokopal. No jasné, tak ten covid bol taký. No. Ja som mal aspoň cez covid, že som mal prístup k nejakej takej veľmi extrémne basic posilke, takej dedinskej proste, že u jedného známeho. V lese si dreva. No jasné. V takej garáži proste, tak tam som sa aspoň trošku, aby som na totálku nezhenil, ale tak nebola to žiadna sláva, no. Tak áno, no bohužiaľ. A ono si stačí, vieš, keď to chceš robiť, tak si iba nájdeš spôsob, ako ťa to baví. A potom už nie je to také, že sa nutíš do toho, že ideš cvičiť. No, práve ja som zistil, že mňa by bavilo, keby robím k tomu niečo. Vieš, akože samotné posilanie fasa, aj, akože jasné, super. A mňa by bavilo, ja neviem, možno skôr nejaký, nejaký šport tomu, alebo čo, jump arena. Neviem, napríklad, čo ja viem, napríklad ma strašne baví Airsoft v tom, že je to zároveň fun, hráš sa, strieľaš sa, ale zároveň ty koľko je to fyzicky tak tomu. V piči. Ja som to ešte nerobil, ale... Kámo, my sme boli na štvordňovej akcii, nosíš kuse backpack veľký a tie zásobníky a ganu ťažku celý deň to vláčiš po lese a potom ti napíču, vieš. No, verím tomu, hej. Čiže také niečo ma oveľa viac baví. Áno, tá posilka ťa chytí hlavne, keď už vidíš na sebe niečo. No, to chápem, keď vidíš progres. Hej, vtedy ťa to tak riadne, že... A hlavne potom, keď vidíš, že to ide opačným smerom, že nejako necvičíš chvíľu a vidíš sa a je ti proste... Panika. To nemôže sa stať. Máš proste, takéto paniky? No, tak bolo. OK. Skús horskú cyklistiku, jasné, idem hneď teraz, zajtra. Zajtra si vybalím bike za 500 eur a idem. A teraz typek mi tu dá na bazoši 30 linkov, že super bicykel, choď do toho. A ja že, dobre. Nekradnutý. Ej, ty sa s Luživčákem radej vôbec nesrovnávej, tako je Luživčák zvyše možná tak? Venca, vieš o tom, že mne nejde o to byť Luživčák? Si to všimol? Toto bola jaká pičovina, Venca, jebe ti. No počkaj, idem pozrieť ďalej, čo tu máme ešte. Ja som odklikol do piče tú našu komunitu. Kvôli Peťovi z Bývajsu. Peťo, ty smrt. Peťa, prečo to voláš Peťo z Bývajsu, keď to si proste ty? Či vás je tam viac? Boli tam dvaja, sa mi zdá. Fakt? Neviem, či to on to nerobil na host, ale to sú tie staré videá, že to s bratom robil, alebo s kým. Či bol to brat, neviem. A či máš u mňa odber? Mám, nemám. Napíšte do komu. Mám, jasné, že mám, more. Ešte, že ukáž telefon. Dáme si tu odber. Ako tam teraz fúkla východ. Prehoď si to. Hej. A sme tam live akurát. Dobre, počkaj. No. Sme? Má, dobre. Má. Som, ale nemám čakal, že ho ideš zrušiť. Ale nemá zvonček, takže nič. No. Ja nemám nikoho zvonček. Ani, ani jeden človek není taký. Asi ani ja. Vidíš? Ne, mal som u Felixa, tam som zrušil, lebo on začal spomať také otázka? Mŕtky. Máš u mňa ty odber? Ja som začal, že mám. Počkaj, dobre, sar na to. A ja počkaj, idem pozrieť. Ak nemáš, tak odchádzam. Jasné, že mám. Máš šťastie. Aj posledné video pozrieť. A ja mal som, nemal som, napíšte do komentárov. Čo? Hej? Tak to keď som spravil? Je to tam, dobre. Ráda. Je to v poriadku. Dobre, počkaj, zase som odklikol preč tú komunitu. Dobre. Jakou si zažil najväčší bolest? Zaujímavá otázka, ale poď. Možno na obi dvoch, aj Roman, aj ty sa môžeš zapojiť. Bolesť? Najväčšia bolesť. Podľa mňa zuby sú najhoršie, čo ťa môže boleť. Rastie mi teraz zadu jeden. Mne už dve no. Osmičky vyrašili a už sa bojím celkom. No, akože je dosť nepríjemné, ale čo najväčšia ja viem. Najväčšia to není? Podľa mňa nie. Tak ja neviem, ja som si asi 5-krát zlomil ruku. No, fuck. Ale to až tak nebolí. A tak keď zlomíš ruku, to práve že vraj není až taká strašná bolesť. Len to je na hovno naposledy, pocit. Keď som si zlomil, to som dal pesťou do stromčeka zamrznutého, keď som lyžoval. Okay. Myslím, že naschval. Že nie, som ho chcel odhrnúť. Ten Juraj iba bež na tej lyžovačke. Ja som alfa! Vieš, taký malý konárik, ale bola na ňom námraza. Frajer. No, tak som si polámal ruku a
lyžoval som s tým ešte, takže to nevieš. No, tak ruka, keď si polámeš, lebo že to je taká tupá bolesť, ale nepríjemné to, že cítiš, že niečo nefunguje. Že to... No ja to už viem, kedy, presne to, kedy presne to je zlomené, lebo je to v kuse rovnaké. No, ja som najväčšiu bolesť zažil, keď som sa presťahoval, aby som býval sám. A ak som býval ďaleko od zubárky, tak som k nej nechodil. A kámo, mi sa taký kaz urobil, že som cítil až... Normálne mi sa urobil takto, že ten vrchný zub, a normálne som cítil až v mozgu, jak mi proste zvoní. Taká bolesť. Ja si pamätám, jak som takto sa držal umývadla, úplne na zemi som bol, úplne, že kokot. A čo si nešiel u tej zubárky? Kámo, išiel som, no však som išiel. Ja som, ja potom, lebo som si hovoril, že až, ak to nič, to taká malinká bolesť, že ako nič. Vieš, som mal čo, 18-19 rokov som mal, keď som sa presťahoval. A proste som bol v tom byte opäť bolesť a kokot. A zrazu som zistil, že mi pomáha ľadovú vodu, keď som žvachá, že dobre, budem žváchať ľadovú vodu. A kámo, dva mesiace neskôr, kámo, také bolesti, že ja som nemohol som fungovať jak človek, tak som išiel na mňa zubárka a keď mi to vrtala, tak ja som si celý zauveril, to mám za to, že som jebnutý a nechodím k zubárke. Ty vole, ja neviem, či som mal niekedy ja takýto, takýto hrot. So zubami som ja nemal ešte takéto extrémy, lebo chodím k zubárovi. Ja už teraz tiež, ja chodím teraz pravidelne. Neviem, no. Ah, fuj. Otras. Romantizm mal akú najväčšiu bolesť? Nepamätám, a ja robím tento podcast. Nepamätám si vôbec. Akože ja som mal tiež zlomenú nohu, zlomenú ruku, rozbitú hlavu, dvakrát. On sa chodil byť za peniaze. To možné. Street fighter. No, ale nepamätám si. Podľa mňa takú najväčšiu bolesť aj nejaký mozog zablokuje, aby si na to nespomenul, vieš, že nejakú traumatickú záležitosť. Keď je to nejaká taká rýchla bolesť, čo sa stane? Ty máš hlavne adrenalín, keď sa niekde napríklad zraníš alebo niečo. Ale zub to není, to moc ti nepomôže adrenalín. No. To som vyslovene cítil nejakú fyzickú vec v mozgu, že mi vadí. Ježiš, ja si viem, čo bola. No? Ale nie, vlastne nie. Čo, no daj, už si začal. Mal som operáciu. Aha, a zabudli ťa uspať, ne? Nie, ale brúcho, ty vole, tak extrémne bolo. A čo ťa operovali? Chceš to vedieť? No daj, už si začal. No už si začal. Vieš čo? No čo? Ľavé vajce. Fuck! Si mal to rozju? Nie. Aj no. Nie. Čo varikokela sa to volá. To je taká veľmi bežná vec. Sa ti zamotá vajco? Nie, že máš také žily. To ti robili? Áno. Majnky, a kedy? No, včera. Ja som ten podcast musel zaštiť. A kedy ti to robili? Pred rokom? No. No to bolo hrozné. Verím. Počúvaj, keď som sa potom prvýkrát išiel vyčúrať, to bolo... To som nevedel, že to môže tak bolieť. Takže asi to. Pekne. A ten čet, bože, koľko... Ja som dával aj storky vtedy odtiaľ, neviem, tak majú ma veci sledovať. Čet, pozrite sa, čo má Juraj ako tapetu. On má proste... Počkaj, dám ti preč notifikáciu, potom si pozri Instagram, až tam niečo nevidel som. Čo. A je to vidieť? Je tam napísané, pridaj storku. To je Jurajová tapeta, pridaj storku ešte na piču orezaná. Takže on musí dávať storky. Ale tak ich nedávam proste, aj nepomáha tak to. Tak si dávaj notifikáciu, že trikrát do dňa. To je pičovina, to by v živote by nefungovalo nikomu. To je, keby si tam dal napísané, snaž sa viac. No budeš sa viac snažiť? Hej, nebudeš. No nie. Bože. Johnny ti tu dáva... Ja počkaj, niekto sa pýtal, že koľko dáš na mŕtvý ťah? 230. 230, a to je veľa či málo? Neviem. Koľko vážiš? 100. 100. Čiže ty raz toľko plus nejaké deka navyše vieš zdvihnúť? No. Ty si frajer. A tak je to celkom dosť. Ale tak nie, tak ľudia vedia odozvať. Ja neviem, ja vôbec neviem, že či to je dobre, zle. Je to, som s tým spokojný. Dobre, OK. Že máš zaflexiť bicakom. To neviem robiť taký. To je zlý uhol tu na bicaku. Tak sa budem potom vidieť niekde na tom onom replay a rejme si to, čo je. Čo je? Píče, až nemožem púchať do slova. Daj na thumbnail, one. Nie. Daj, musíš. Nemáš žiadne fotky nikde. Nie, idem to robiť. Potom. Ja mu dám potom nejaké one, eurá. Photoshooting. No počkaj, otázka pre eurá. Nechceš udelať dokument napríklad o vesmíru cca 2030? O celom vesmíre za 20-30 minút? Ja som... Toto samozrejme, že mi to už napadlo, že niečo také dlhšie spraviť, ale neviem, či by to úplne... Musíš to by bolo tak extrémne, tak extrémne veľa roboty by to bolo. A neviem, že či... Ja som si všimol, že keď sa nejaký youtuber snaží spraviť niečo fakt premakané, že nejaký proste dobrý projekt, že dlho to robí a... Tak to ľudia majú piči. Áno. Proste nikto si to nepozrie. Tak, lebo nesmieš to overhype. Ja viem, že to problém by... je ten, že ľudia veľa overhypujú. Že keď napríklad niekto si zoberie projekt, že je fakt veľký pre ňo, že naozaj... Tak to tak overhypne,
až zabije ten výsledok. Vieš, čo myslím? Že ty asi teraz budeš ľuďom dať, makám na tomto 4 týždne, budem tam mať 30 producentov a 50 hercov a bude to ty kokot. A potom to vydáš a ľudia, že no dobre, máš to tam, ale je to celkom mŕtka. Vieš, no, ale zase, podľa mňa skôr to môže byť aj v tom, že niekedy to nevyhajpuješ. A napríklad, keďže dačo také dáš na YouTube, tak by to proste ne... Čo? Ty pek napísal do četu, tak nechaj Juraja zaflexiť to vajce a spôsobne, pokračuj, pokračuj. Môžeš, môžeš. Prepač. A už neviem, čo som robil. No, počúva. Že už neviem, čo no, že o tom, že keď robíš veľký projekt... Ja, že to nevyhypuješ a že sa to nechytí algoritmus, za čo ono, skončil si. Tak musíš to pripraviť, musíš to dobre natajmovať, lebo tak algoritmus funguje tak, že keď vydáš slabšie video a za tým silnejšie video, tak sa medzi sebou poťahajú nejako, vieš? Mm. Čiže by si vydal tri videá také tie tvoje klasické a medzi to je bolo aj toto, tak to sa dá nejako, vieš, vykšetiť. Asi aj no. Tak ak niekedy budem mať chuť sa trápiť dlho. Tak spravím 30-minútový dokument o vesmíre. Strašne sa mi ľúbi kanál, čo sa volá Lemino. On robil keď také tie top fakty a teraz začal robiť práve takéto, že napríklad, čo bol ten... On, hej, on mal... Ten Cooper. Jak sa áno, to som videl, D.B. Cooper. Strašne dobré video. Strašne alebo dobré. Mne sa spáčilo od neho to o tom lete MH370, áno, bomba. On robí strašne dobré tie videá. No. Fakt, že, a to a je... Tak to je aj to, že vieš, on má ten zahraničný trojek zase tam, on tam má extrémne veľa pozrieť. Tu na by si to nikdy toľko už nepozrieval. No, neriešim ho už. Aha. Lebo sa to chystám presunúť všetko na členstva. Dajte člena. A tu sú dva noví členovia, what the fuck? Ré Toby a Adisa Blue. Ďakujem vám krásne. Díky. A budeme rozbíjať aj tunak už členstva, dámy a páni, pretože Roman by sa mal trošku o väčšom pripájať k tomuto kanálu Duklo. Snažiť. No snažiť, tak nechcem nič sľubovať, lebo som jebnutý. Ale Roman sa teda k tam pripája v úvodzovkách naplno. V úvodzovkách. Takže bude toho viacej, čiže členstvo sa nemusíte bať. Full time Roman. Full time Roman, čo? Ja neviem, o čom hovorí. Mladý chlapec, díky za šanu. Dobre, čo tu tak máme ďalej ešte, počkaj. Sa ľudia pýtajú na charity mesiac. Áno, stále platí charity mesiac. Robím na hernom kanáli, že celý mesiac zbieram členstva, peniaze z členstiev. Okay. A tie peniaze pôjdu na charitu, plus ja dám ešte rovnakú sumu zo svojich peňazí. OK, tak to je šlachetné. Takže, ja popravde tvoj herný kanál vôbec nesledujem. Super. Ja sledujem, ten hlavný. Aj, tak čo ti budem? No to hovorím, že to tam teraz stále platí, takže do konca tohto mesiaca na hernom kanáli Duklok Plus, keď dáte členstvo, tak tie peňažky idú chorým deťom do dobrého anjela. Dobrý chlapec. Dobrý chlapec. Idem si opraviť karmu za 3 karma mesiace. Plus. Karma plus. Aký máš mobil? No, to je dôležitá vec, strašne. Prečo? Iphone 11. No, strašne zložité. 11-ku ešte? Ježiši. Ježiši, si lúpol. Keď do Dubaja chodíš, si mám aj jasno 13-ku. No, čo, jedna dovolenka, čo? Ale, ne, ale ne, zbytočne mi prišlo kúpať si tú 12-ku. Není to taký upgrade. Ja keby nerobím videa, tiež si nekúpil. No, ja som si ani nekúpil. Ale 13 si chcem kúpiť, dúfam, že tam bude 120 Hz displej. Mal by byť vraj, no. No a... Len tam sa špekuluje, že bude bez portov. Tak oni to zase tako. Ale zase, vieš, ono, aj keď dali preč ten jack, tak všetci na to... Tak ale port je niečo iné, vieš. Ne, ale tak zvykne, aj vtedy to bolo, že jack, bože, nebudeš ja mať jack. Ja som mal piči už jack vtedy viac menej, ale mne ide o to, že port je jediná fyzická vec, na ktorú sa môžeš spoľahnúť na tom telefóne. Ty keď dáš preč port a máš iba wireless charging a proste máš niečo sa stane s tou pliežkou wireless chargeov, tak už to inak nenabiješ. Akože v mobile s tou? Mm-hmm. No, tak sa ti môže stať s týmto niečo. No hej, ale keď sa ti toto s týmto niečo stane, máš stále wireless charging. Á, to je pravda, no. Čiže potom máš už iba jedinú alternatívu, ako nabiť telefón. A to je podľa mňa strašne scary, lebo si zoberieš telefón za 1,2 L, dojebe sa ti tá pliežka, alebo to... A tak stalo sa ti reálne, že by sa ti niekedy to pokazilo? No pozor, akože mne nie, ale je veľmi jednoduché, lebo ty máš vzadu ten sklenený part. Áno. Predstav si, že ti padne, rozbije sa sklenený part a máš expoznutý ten wireless charger a v momente sa ti môže poškodiť. Ale toto ti padne na zem a toto je ešte v pohode. Toto je ten portík. Máš nosiť obal. Si v pohode. No. Neviem, no. Tam by som sa trošku bál. Ale akože, hej, mohli by dať ten 120 Hz, a keby dali USB-C do iPhone, tak ja neviem, či si to na tomto... A prečo vlastne ešte nespravili? Lebo... No, to musia mať nejaký dôvod. No, jasné, že majú. Najviac zárobková vec, alebo respektíve najviac profitujúci produkt Apple sú nabíjačky. A redukcia z jacku na lighting. To je ich najviac predávaný produkt. Fúha. No.
Takže preto. No ja som hlavne čítal, že oni držia kvôli tomu line-upu tých produktov, ktoré sú spojené s iPhoneom, čiže keby teraz dali iPhone by robiť na, nové veci. Na C-čko, tak by si prišiel o AirPody, AirPody Pro a myslím, že aj Max. Počkaj, ako by si prišiel o AirPody? No proste by si musel mať ďalší kábel. Teraz máš ako keby line-up telefónov, k tomu máš slúchatka. Lebo najviac akože používané príslušenstvo k iPhoneu sú AirPody. Čiže je logické, že mi potrebuješ iba jednu nabíjačku. Ale teraz vyjde nový iPhone, ktorý má USB-Cčko, tak zase budeš mať dve nabíjačky. A je to, dá sa povedať, že nekomfortné. Oni mali začať od začiatku s USB-Cčkom. Akože mali, no, ale len Apple. Ale ako oni to urobili preto, lebo jednak vtedy USB-Cčko, keď vyšiel Lightning port, to nebolo až také dobré. Hej, že nebol tam ani ten Thunderboltik ešte vymyslený dobre, ani neboli nejaké datové. Že ten Lightning bol vtedy fakt, že lepší. Lenže oni tým pádom, že urobili strašne veľa accessories. Slúchadka čisto na Lightning port, barziaké porty na Lightning port, redukcia na všetko, tak im je ťažké teraz tento veľký profit zrušiť v podstate, vieš? Apple. A teraz veľká vec sa stane, lebo jak vidia iOS 15, neviem, či nekončí podpora iPhone 6S a to je najpredávanejší iPhone. iPhone 6S? iPhone 6S je najpredávanejší iPhone a ten ide skončiť teraz z updateovou podporou. Reálne sa to už nepredáva, či hej? Predáva. Ešte sa dá kúpiť. No niekde, no, ako z druhej ruky sa to najviac predáva práve. Je takto. Ja, že akože ešte oficiálne si... To je najpopulárnejší iPhone 6S. Zaujímavé. To je ináč halus, to som nevedel. Ja som práve myslel, že nejaké SEčko bude... Ako... To je možno najviac consumer friendly v tom, že akože to sa určite dobre predáva, ale najviac ľudí verím tomu, že tie 6S má, lebo vyzerajú novšie, ako reálne sú. Uh-huh. A je to stále akože up-to-date telefón, keď sa nad tým zamyslíš. Chápeš? Ale ja reálne nechápem, prečo niekto vôbec rieši, že ako to vyzerá. Akože to je 6S. Že... Ľudstvo je povrchné a sú ľudia, čo si dajú za Gucci, Gucci šátok 2 litre. Že, no. Bohužiaľ. Adisa Blue posiela 400 korún. Ktorou značku auta víc preferuje? Zatiaľ žiadnu. Nemáš auto? Nemám. Vodičak? Nemám. Tak vodičak mám, jasné. Okay. Mal som auto. Ale som išiel do školy do Brna, takže na čo mi bude auto? Tak som ho predal, o týždeň som bol naspäť, lebo korona. Máme tu nejak 5 eur od Lukáša. Poznáš tajomných 5? Určite som to už počul. Ja vôbec neviem. Hej, poznám. A ja vôbec neviem. Ale... To sú čo? YouTube kanál. Aha, idem pozrieť. Nie som si úplne istý. Akože hej, hovorí mi to niečo, ale neviem, teraz si poviem, ako ľudia robia. Tajomných 5, to mi nič nehovorí. Ale hej, určite som to už taký... Top 5 konšpiračných teórií, supervulkány, ako by mal vyzerať invázia mimozemskej civilizácie. No chlapci, tie thumbnaily a názvy, s tým by sme sa vedeli porozprávať, ale bohužiaľ aj ste vo vydadu. Nedá sa nič robiť. Nedá sa nič robiť. No, každopádne, máme tu aj odbrania 5 eur, cikoky dneska tu lietajú, teda penieži. Alex Pobiš, ďakujem za člena. No, či bude merch? Merch, no. Kde je merch? Merch. Tebe, od teba by som čakal, ten globus na stôl, vieš, taký ten... A miesto toho by vieš, tam... Vieš, čo som rozmýšľal, že spravím? Žiarovky. Žiarovku. Ale ja žiarovku. Byť. Vieš, čo mi napadlo, že žiarovku, na ktorej by bolo nejaká moja žiarovka. Aha, okay. Legendary žiarovka, ktorá je tam odežíva. A kľúčenky v tvare žiarovky. A to by si reálne niekto kúpil. Ja. Na šoku. A neviem, že nie aj Romanovi by som nekúpil. A mamke, aj segre, aj babke. Kľúčenku. Oh. Ja napríklad... Čo? No jasné. Alebo že NFC čip s kanálom. A to už sú drahé kokotiny. Ale kľúčenka zo žiarovkou by bola vtipná, podľa mňa. Neviem, ja som to aj chcel riešiť, len ako som robil predchádzajúci merch, tak proste predalo sa ho veľmi málo. Takže ma to... Tak, lebo tak... ja som nevedel, že aj máš. Hej, no hej, málo akože jasné, to... je to... Máš tu tak napísané, pozri storku, teda pridaj storku a verím tomu, že si nedal ani jedno. Nie, tak akože tak bolo s tým viacej trápenia ako dobrý veci. Všetci pikery, keď počujú, že žiarovky... Žiarovku na pikenko, no už je to tam, už je zle. Už máš strajk. Keby to bola kľúčenka, čo aj svieti. To je dobre, to je dosť dobre. No a s tou žiarovkou mi to tak napadlo, že by to bola žiarovka, na ktorej by bolo to moje logo a tým pádom by, že by nejako vrhala tieň toho loga. Ale nefunguje to tak, som istil. No to takto nefunguje. No to by si musel mať akéby na takej baterke, čo robí jeden lúč, vieš. No. Sme to skúšali. Aha, Studio Moon. Zdravím Juraja. Studio Moon, zdravím Juraja, Dušan, gratulujem ku kanálu, len ty môžeš deň od uvoľnenia strajku urobiť video o chlaste. Hey, go big or go home. A ináč Studio Moon zase a znova platí to isté. Na to, že si multimilionár, tak pošleš iba 100 korún. Dosť akože fú. Srandujem, ďakujem krásne. Mal by viac sa snažiť. Hej, no mal.
Yes, no, ako ja som mal, nie, že ani nie, že deň od strajku. A v ten deň, čo my skončili strajke, som vydal video. A prečo práve okolo? Práve lebo to, my sme si tak vravili s Romanom, že proste niečo také, že ti vráte, no, treba zapiť. No, a ja, že to je pravda, ale tak keď už, tak aj video, nie nejaké. Mm. A ja som proste došiel na jeden bottle shop a som hádzal veci do košíka, jasne. A zrazu 418 eur. A máš tu ešte tú fľašku, tú hlavu? Všetky sú tam. Chceš niečo ochutnať? Nie. Tie tvoje reakcie neboli moc dobré. Kámo, tak ale ja som pusy, ja nevydržím. Ja fakt, odkedy som prestal piť energeťaky, ja nevydržím piť veľa vôbec, absolútne. Mm. Vôbec. Fakt, slabý, že ja asi skončím pri vínečkách, alebo čo. A ten Roman, slabý koko. Kámo, Roman je najhorší motivátor, s ktorým by si šiel piť. Však on ťa tak najebe. Roman vie. Nový kanál! Roman vie! Bude degustovať alkohol! Počkaj, koľko ľudí to vlastne pozerá teraz? Koľko tam ľudí? 5000, 4800. Skok, dobre na comeback, akože riadne dobre. Tak to ešte pomilkujeme. Dáme 5000, čiže dajme 5000. Dáme 5000 ľudí. No bora, idem ešte na tie otázočky z komunity. Tie sú dosť dobré naš. No akože dosť ste sa pochlapili minulé. Máme tam nejaké dobré návery na videá. Martin Vanco poslal 2 eurá a pýta sa, najtipnejšia konšpiračná teória, ktorú si počul? Fúha. 5G vlny. No to je extrémne. Ale to ja neviem, to niekedy až nevieš, či si ten človek... Či to není vtipné. Áno. Mm-hmm. Ale nedávno som sa bol strihať a vraval mi barber, že počul nejakú teóriu, kde videl, že v skutočnosti táto korona, čo je, takže máš sa zaočkovať, pretože oni týmto chcú odstrániť neposlušných ľudí, ktorí sa nezaočkujú. Že toto je v skutočnosti vakcína na iný vírus, ktorý oni v budúcnosti vypustia. Toto je premium pass. Battle pass si kúpiš. Áno. A že toto je v skutočnosti vakcína na ten budúci vírus. Tak to je dosť dobré. To je riadne. Ale tak to nevieš, či si niekto robí srandu alebo vážne. Ale akože... Už len dávam rešpekt tomu človeku, čo na to takto prišiel, lebo to je dosť dobré. Ja to nechápam, ako niekomu napadne, proste to je kreativita vysoká. To je tak, že keď si celú pandémiu doma a fakt ťa napadajú vyslovne koko. To není sponsoring, prísahám, len sme našli chladené vody. Ináč, že aj nejaká voda, keby nás chcela sponzorovať, ja som úplne za. No. Máš urobiť Draw My Life, vraj. Je to tu napísané. Ale teraz nám tu všetko povedal, čiže smolka. No. Nič nebude. Čo tu máme ďalej? Niekedy mi ľudia dajú návrh na niečo, čo proste je úplne mimo mňa. Totálne. Akože, poviem späť tým konšpiráciám. Najlepšia konšpirácia, čo kedy vznikla, je, že ťa čipujú očkovaním. To je tak dobré. Ale proste taký malý počítač, aby sa dostal do takej ihly. Počkaj, tá ihla, to reálne necítiš. Ako to, ani to je tak tenké, ale úzke, že tam nič ako voda neprejde proste. Akože, no. Jak ťa môžu čipovať takým niečím? Tak to napadne proste, ja neviem. Ja som kúkal najmenší počítač na svete, čo existuje, veľký ako jak zrkadlo. Ale tebe nepovedia o tom, čo v skutočnosti existuje. Aj. Píče. Počkaj, musím dať update. Nový firmware. Nie, to som nepochopil, ak na toto ľudia prišli, že ťa budú tým sledovať. Viete o tom, ja to hovorím už asi 10-krát, ale to, že má napríklad Juraj takto telefón, alebo ja takto hodinky, no. Tak o mne vedia 30 000-krát viacej, aké by mali vo mne čip. No. Lebo ja to tým, že ja proste používam telefón, hľadám tam veci, ktoré chcem hľadať, vedia sa o mne viac dozvedieť, a keby vedeli, aký mám krvný tlak nejakým čipom môjom. Na čo im to je, kokot? Na čo im je vedieť, aký máš krvný tlak? Aj to vedia cez tie hodinky. Ale zase ono, ďalšia vec je to, že proste ono, tomu, že ťa tým reálne čipujú, tak to je fakt, že málo ľudí, ktorí tomu reálne veria. Nie, ich málo, kapo. Ale to je také isté, ako proste ľudia si robia srandu, veľa ľudí si robí srandu z ľudí, čo si myslia, že Zem je plocha. Ale to si reálne myslí. Videl si ten dokument o tom? Koľko ľudí takých reálne je v Amerike? Ale to vidíš iba tú najväčšiu zbierku tých úplných nýmandov. A tých je dosť veľa. Koľko? Tých je strašne veľa. No. Je Zem plochá? Povedz nám, keď vieš. No jasné, že je. A teraz naozaj. A teraz naozaj. Nie. Kto to videl, že je? Nejaká celebrita slovenská. Ema Drobná. Ja, jasné, to som videl. Ema Drobná je super. Ale ona to, no, to je jedno. Čo ona? Ja neviem, ale tvrdila to reálne, že je plochá. No ja som to tiež niekde iba počul. Sedím ako oni. Sedia chceš. No, ja som tiež počul, že niečo také zadrela niekde. Ale neviem, či to je podložené faktom. Čet, povedzte nám, vy opravte nás, keď si robíme srandu. Jeden plochá. Počkaj, ja som...
Nie, nemal som také. Ale akože mňa fascinuje, ako to majú prešpekulované tí flat. Je to extrémne prešpekulované. Akože, že proste ten severný pol a južný pol, to sú vlastne kruh okolo celej onej, že aby si sa nedostal von. A takéto kokotiny, že jak na to prídeš, ty vole. A že všetko to je vymyslené. Aby ale on sa len zamýšľal, prečo by si niekto myslel, že niekto by chcel ťa tak oklamať, že na čo? Tak lebo oni sú, oni sú hlavné postavy a my sme iba NPCčka. Vieš, to ale je pravda. To je presne to, že všetci ma chcú oklamať. Ale Dušan, čo ak si ty jeden z nich? Čo ak sme my dvaja v skutočnosti? Ináč, čo keď my teraz sa snažíme všetkých ojebať, aby sa išli zaočkovať. Zaočkujte sa. Není plocha, aby sme ich ojebali. Aha. My sme jedni z nich. A u Martina v neskoro večer povedala, že... No, jasné. Si na tom išla. Aha. Tak ako ja som si na tom tešišal, keď som kúkal ten dokument, to je hrozné. Ešte, ktorí sú takéto dobré konšpirácie? Mm. A že elektrické autá sú humáč, že to ne, na planéto viacej ako benzínové, to je to dobré. To, o tom nám tiež vieš povedať niečo? Povedz. Viem. Juraj chystá video. Sakra. Chcel som to inak povedať. No hej, zajtra bude, alebo pozajtra. Áno. Jež, tak si pozriem, to ja som zvedavý. Nemo strihať teraz. Lebo mne teraz, ja som si kúpil, veď, ale... Ja som si kúpil. No, kúpoval som Teslu a som mal najviac komentárov o tom, aký som... Že ty si myslíš, že si teraz environment friendly, že? No. Že keď si kúpil... Kúkam, v živote som to nepovedal, je mi to úplne upičí, ja som chcel proste počítať s kolesami, bodka. Tak ja neviem, vieš, že automaticky ľudia išli k tomu, že ja chcem byť akože Greenpeaceák, ale... A ono, ja mám pocit, že na Slovensku sa ľudia dosť ešte tak až príliš, že sa strachajú toho nového, že je to proste elektrika, že nerobí to vrm. No. Ale pritom tie autá v budúcnosti reálne budú proste ako lepšie. To, ja to vidím teraz, keď odkedy mám proste elektrické auto, ja vidím vonku iba elektrické auto a čím ďalej, tým viacej. Mm-hmm. Takže strašne veľa. Napríklad, neviem, či to robí Kia, alebo kto? Ono je ich na Slovensku akože fakt, že strašne málo je ešte. Je ich málo, ale to je jedno konkrétne, či to je Kia, alebo čo? Kia Leaf, alebo nejak tak sa volá. Nissan to je proste, Leaf. Teda Nissan Leaf, asi, alebo niečo také. A to je proste consumer-friendly auto, že cenové je strašne dostupné. A zo všetkých tých elektrických flagshipov, dá sa povedať, alebo tých elektrických variant, má najlepší range. Koľko má? Neviem, koľko to, nejakých, okolo 300 mil má dané, že má dať. Koľko má to tvoje Tesla vlastne? Záleží, ako jazdíš. Ale tak, koľko by mala mať? Tak okolo tých 480 kilákov, alebo 500 to dá. OK. Že ja chodívam za mamkou, nepoviem kam konkrétne, ale chodívam, že tam a naspäť to je tak... 5-6 hodín cesty, záleží ako ideš, hej. Tam aj späť a proste dojdem naspäť, ešte mám 40% baterky niekedy, vieš. Ono sú na to také, sa robili štúdie, že kde je ten bod, kedy to ľudia fakt, že začnú naplno akceptovať. Lebo tie auta ešte nie sú úplne v tom bode, kedy sú až tak úplne, lebo zase sú drahé. Dneska ani ne, ale áno. Ale on stále, jasné, sú lacnejšie a budú hlavne lacnejšie, ale ešte to není v tom bode, kedy to príde taká tá masová adopcia riadna. Že ešte to potrebuje byť, ešte to trošku väčší range potrebuje mať a potrebuje to byť trošku lacnejšie a vtedy to príde, že naozaj sa to riadne spustí. Ja si myslím, že najväčší ten, lebo hlavne najťažší market, ktorý presvedčíš, aby si kúpil elektrické auto, sú práve autičkary. A podľa mňa autičkar, ktorý sa vyzná... Je ich veľa. Je ich dosť veľa. Na Slovensku hlavne autičkarov, strašne veľa. A podľa mňa najväčší point, čo majú autičkary proti elektrickým autám, je to nabíjanie, že koľko to trvá, vieš. Už napríklad Tesla to má super vymyslené tým supercharger networkom. Ja proste dojdem na supercharger, mám 10% baterky, idem na vecko, dám bagetku, mineraločku a sadnem do auta, som plný, môžem pokračovať. Ale to nemá každé elektrické auto. A to je podľa mňa to najväčšie, čo proste je najväčší ten odpudzovač na tých, vieš, že keď dojdeš napríklad podľa mňa s tým Nissanom, alebo čo to je na pumpu si nabiť to auto, tak proste tam stráviš 3 štvrte alebo hodinu, vieš, aby si... Ale tak môžeš to nabiť cez noc, no, ako... Akože, hej, ale keď ješ niekde na dlhú cestu. Hej, ale je to prúser, toto hlavne v takých, napríklad v Amerike je to celkom také, že ty pokiaľ to chceš šoférovať nejako iba v nejakých hustých oblastiach, tak si v pohode. Ale ty s niektorými autami ty reálne neprejdeš medzi dvomi veľkými mestami, proste je tam medzera. Čiže tam sa musia ešte doriešiť tie nabíjacie stanice. Tam hovorím, že ten Musk to proste vychytal tým Tesla superchargerom. Hej, je to super. Proste, no. To je strašne dobré. Akože toto neviem, že ten supercharger, keď to napríklad, že často nabíjaš cesto, negabe ti to nejakú baterku? Tak ono... Hovorí sa, že hej, ale zase niekto ti povie, že áno, druhý ti povie, že nie, že to nezažil. Ak je to ako baterka na mobile, tak hej.
asi, viem si predstaviť, že hej, ale na to tam máš tú záruku na baterku. Že ty máš, keď si kúpiš Teslu, máš 8 rokov záruku na baterku, nech sa s ňou stane proste hoci čo, okrem fyzického poškodenia, že si to niekde rozjebal, hej, tak ti ju vymenia, vieš. Hej, hej. Čiže ja napríklad pojem budúci rok, alebo o 2 roky pôjdem do Tesly vo Viedni a mne to vymenia, vieš, napríklad. Mm. Hej. Mm-hmm. Čiže toho by som sa až tak nebal. Aj, tak to je super. No ale ďalšia pointa, keď už sme pri tých baterkách, je, že sa nedajú recyklovať zatiaľ tieto, čo sú teraz. No. A tam majú ten veľký ono, point ono sa tam dá sa to tak nejak recyklovať, ale ono sa to nerobí. No. Že veľmi, hlavne tie litiové. No, no ale toto, litiové, ja tam tam tuším litiovú. Ja, máš, všetky tieto Tesly majú litiové baterky. No teraz prišiel, on teraz kedy, pred dvoma týždňami, alebo kedy vydali novú Teslu S-ko, Plaid, mm-hmm, ktorá má dávať za 1,6 sekundy z 0 na 100. Z 1,6 až? Počkaj, ale ten Roadster má nejakú 1,9, nie? No on tam dal, že pod 2. A to je... Že to bude najviac dostupné auto, čo dá pod 2 sekundy z 0 na 100. No, som si dobrý, že to reálne preští proste všetky Bugatti. A má, a je to 5 dverák a zahra si tam aj Cyberpunk. Extrém. On povedal, že rozložil PS5-ku a dal ju do Tesly, lebo... Uh-huh. No ale pointa je tá, že tam dal novú technológiu batérií, ktoré by mali byť viacej friendly na toto. Mm-hmm. Čiže som zvedavý. To je fajn, no. Vo videu všetko je v mojom budúcom, čo ide pozajtra. Dobre, ale nie, tak sa vieš, že musím to skresať proste, aby to bolo tých 3 minút. Ja v tých videách vždycky nepoviem všetko. Mm-hmm. Je tam veľa toho, čo nestihnem povedať. A nechceš dať dlhšie tie videá proste? Keď mňa veľa ľudí, vieš, mi povie, aj to tak vnímam, že veľa ľudí ma pozerá tie videá práve kvôli tomu, že sú to proste 3 minúty. Tak. Ako si aj ty vraval, že dáš to pri cigočke, dáš áno, to pri... Áno, áno, ale možno rozdeliť kontent, že niektoré videá, ktoré sú také jednoduchšie témy, lúpnú na tie 3-4 minútky, ale videá, ktoré sú komplexnejšie, napríklad o tých autách, verím tomu, že tak tých 8... No, to mi sa aj hodinu dalo proste. No, ale že rozstriedí ten kontent na krátky... Čo robíš? Ja som tam nechal tú flášu, to si mi mohol povedať. Sorry. Pošli faktúru. A ja. No, chcel som povedať... Není sponzorované. No nie, že niektoré videá si podľa mňa zaslúžia byť dlhšie. Chápeš? Že proste asi viac hej toho tam povieš a možno to rozstriť, že raz do týždňa vyjde dlhšie video. Jednak ti to dá viacej revenue, ľudia budú niektorí určite radi, že urobíš aj dlhšie video a máš variáciu kontentu. Vieš, že trošku to zase spajsneš. Podľa mňa by to bolo fajn. Asi aj no. Chcelo by to nejakú takúto zmenu. A tak ja by som aj niečo nové myslel, ale ľahko mi to zatiaľ nejde. Ja aj tak to chápem. No tak hlavne škola teraz príde, čiže bude... Ale zatiaľ tu nie, vieš, to je to, že by to sa to patrilo. Prišiš sa aj dopredu, volak. Patrilo by sa to nejako využiť, ale... Práve sme zabili viac ako hodinu, vieš o tom? Hodinu? On sa bál, že nebudeme mať o čom vyprávať. A hodinu... Takže, tak ja som nikdy podcast nerobil, chápem. Pozri, čo ja viem, ako fungujú podcasty. Nie, no tak. Tu tak niekto plače, chce nové diely. Dobre, to je. Diely? Chce nové diely od teba. Či máš súrodencov? Nemám. Nemáš? Ty sám? Solista. To je nič. Tak dobrá otázka, díky. Ďakujem, môžem ísť. Á, Juraj, otázočka na Juraja. Horí hovno? Neviem, nech vyskúša, dá vedieť. Neskúšaj to doma. Ty nevieš povedať o svojom scientific... Nie, neskúšaj. Vyskúšaj. Nemôžeš nabádať ľudí na takéto nebe. Nevieš zo svojich znaleckých oných... Tak vygoogli. Dobre. Ináč, proste moje videá sú reálne proste vyhľadávanie informácií googlenie, proste keď chceš, si nájdeš. Flammable. To je rôzne. Is shit flammable? No a toto, ináč táto otázka mi prišla asi... Aha, fresh feces. You won't find fresh feces to be all that flammable. As they contain lots of water. Dried up feces will burn fire. Though I wouldn't recommend trying to cook over such a fire. There are parts of Africa where dried animal droppings are major source of heat. To znamená legit používa na pálenie. Fúha. No tak máš odpoveď a 2 minútky googlenia, ani ne. Takže pôvoda. Čo si myslíš o paranormálnych javok? Ježiš, kýchnu mi treba. Mám ti vypnúť klimašku? Nie, nechaj to tak, ja som alergik. Hnusný. Á, okay. No dobre, už to prešlo. Čo si myslíš o paranormálnych javoch, keď teda vieš? Myslíš, že to je to... Legit? Že za každým paranormálnym javom nájdeš nejaké logické vysvetlenie. Veď áno, ale že či ty si taký, že skôr veríš v to, že niečo je navyše alebo není? Vôbec. Á-á. Nie, proste. Mám nejaký bastard. Ja som práve že našiel, že v tých budovách, čo sú opustené a takéto, že tam väčšinou unikajú nejaké plynné látky. Áno, z tých žiel, napríklad, že staré drevo tam máš alebo niečo, tak proste nadýchaš sa niečoho a potom si dokrútej z toho. Aha. Z toho vlastne halucinuješ. No. Preto napríklad niekto preto jeden povie, že počul som nejaké hlasy a druhý, že kde, lebo iba ten jeden človek to počul, lebo bol halucinovaný. No. Čiže
nejaké staré kovy, nejaké potrubie z niečoho, nejaké omamné látky, ako tam chodia feťáci, tak to ti všetko za... Čo si jeme, tak to sa mi dojebali život. Ja som spomenul, že tiež, že som čítal nejaký článok, kedy nejaká žena totálne bola, že proste halušky mala z domu, myslela si, že tam straší alebo niečo, a presne, že nejaký únik niečoho bol niekde. Come on, ja som prepáč. Úplne smutko. A Ježiško neexistuje. Sme ti to... To úplne pokazili. Kámo, ja som sa úplne tešil, že niekedy niečo uvidím, chápeš? Tak akože môžeš. Ako spánkovú paralýzu som mal x krát. Mal si? Mrte. Ja som nemal. No povedz. Fakt, nemal? Ja vôbec. Ja som Ale robil som o tom video. Moja prvá bola, videl som, že si robil. A moja prvá bola najhoršia, čo som zažil. To som mal ešte na strednej, keď som bol. Bolo niekedy okolo maturit, čiže som málo spával. Fakt, že proste, lebo som robil prácu maturitnú a som ešte kokot hrával vovko, čiže zle. A som si raz lahol a proste, to už som to hovoril možno na podcaste. Som mal, že som ležal, nemohol som sa hýbať, ťažko sa, strašne som cítil tlak na hrudi, že proste, keby mi niekto sedel. Klasika. Ale ja som nemal takéto, že ľudia vidia postavu, jak ti chodí po miestnosti kokotiny. Ja som videl, že proste zo stien okolo mňa sa pretlačajú hlavy a kúkajú na mňa. No. Úplne som videl, jak ešte na seba kúkajú, vieš. Proste, Ježiši, fúj. Že proste zle, ale že fakt, že živo. Ale ja som proste vedel, že to je tá spičená spánková paralýza. Poznal si to, hej, predtým? Som videl x videí o tom, hej. Čítal som si o tom Wikipedie kokotiny, vieš. Hej. A proste som ležal a úplne, káma teraz, čo mám robiť? Stres si mal, že... Strašný, ja som... Ale vedel si, že to je, ale aj tak som, si bol dosraný. Začal som sa mŕte potiť, zloba a potom sa mi, keď som už býval v novom byte, tak sa mi to stávalo fakt, že každú druhú noc jeden čas, že proste dajme tomu 2 mesiace v kuse som mal každú druhú noc spánkovú paralýzu takú, že ja som ležal som proste na posteli, mal som tak proste vyššie vanku, že aby som videl pred seba a pred sebou som mal dvere do chodby a ja som si ich v lete nechával otvorené, lebo proste horká kokoda, nemal som tam klímošku. Nehal otvorené a proste vždycky som tam videl niekoho stáť. A to isté, nevedel som dýchať, potil som sa a počul som také šumenie. A koľko si to mal dokopy? Hej, možno 10 krát. 10 krát? Mhm. Že proste furt to isté vtedy tam, že proste niekto v klobúku, v kabáte stojí. Ježi, proste, to je taký hnus. Ale ja už viem, že proste to je blbosť, že proste to je moja hlava, ale vidíš to. No. Hej. Ja som to mal, obaja moji rodičia to mali, aj moja starka to mala. Ale som si tak vravil, že to by bolo možno aj sranda aspoň raz. Ja som si už na také keby zvykol, že už je tu zase chalán, no. A stále, nevšimol si si, že či napríklad si to nemal v obdobiach, kedy si menej spával, alebo, hej? Alebo ja som mal, ja vždycky napríklad na konci roka, alebo keď proste si toho naplním strašne veľa naraz a ja som proste flegma, ja mám plný kalendár a je mi to dosť jedno a potom príde ten večer, kedy musíš všetko postíhať a si do 4. rána hore a ideš si potom lahnúť alebo do 3. keď ešte je tma, tak proste si ideš lahnúť úplne taký polorozbitý a už rozmýšľaš, že čo budeš robiť zajtra, keď ráno vstaneš, aby si všetko postíhal a v tomto väčšinou príde. Keď tú hlavu tak vystresuješ trochu, ale už by si aj spal, tak ten moment, vtedy to väčšinou mi došlo. Ja, ono sú aj nejaké také spôsoby, ako si to ty môžeš privolať, keď to cítiš. Väčšinou to bolo vtedy, a ešte som, to bolo aj to obdobie, vtedy, keď vyšlo to Last of Us, ľudia si určite pamätajú, dvoječka Last of Us, musel si. Vyšla Last of Us dvoječka, ja som to drtil do druhej rána, išiel som si láhnuť, kokos ležíš a proste vidíš tam proste po chodbe behať veci a úplne, no. A hlavne ja som ešte také staré parkety, ktoré fakt, že v noci zvykli tak popraskať a zrovna v takom rytme, keď niekto chodí. No, a to už. A to sa ti aj zdalo určite v tej pare, oni reálne asi nepraskali. Je to dosť možné. A je to sranda, že iba tak v hlave sa ti to všetko povytvára, lebo si proste od prírody paranoidný a to je celé. To je ten taký ten survival instinct, že dávaš si bacha na všetko, aj keď tam není. A tí zlodeji každú noc na neho pozerajú. Spí? A je iba v hlave, že pičovi. A oni tam reálne s tým crowbarom. Zmizlo ti dačo? Spíš, nespíš, čo? Vyzerá celkom dokrútený. Si predstav, že sa ti to reálne stalo, že by... Že by si myslel, že máš paralýzu, ale niekto by tam naozaj bol. Stojí, vieš? V kabáte. V klobúku. Aha, Studio Moon, 200 českých. Zobudil som... Čo? Zobudil som sa random v noci a videl som čiernu ženu v plášte, ako otvorila dvere a pomaly sa ku mne približovala. Kričal som, ako keby som nemal hlasivky a už som len cítil tlak, ako keby ma tá kreatúra hádzala po izbe. Živý sen. Hej, to sa stáva dosť často, že máš pocit, že na tebe sedí, preto sa ti zle dýcha, alebo že ti niečo chce povedať a ty proste, alebo že nemôžeš sa hýbať, že chcel by si sa hýbať, nemôžeš sa hýbať. Ja si to viem úplne predstaviť, ale nemal som to. No lifehack je na to taký, sa prišlo na to, že začať hýbať takto proste končíkami prstov aj na nohách. A že vtedy to ťa tak pomaly zobudí, lebo v podstate ty spíš. Ale najlepšie na tom také zaujímavé, že ono reálne to trvá proste
pár sekúnd. No, ale tebe to príde ako väčšnosť. Ale aj keď niekto povedal, trvalo to niekoľko minút, ale blbosť, proste, fakt to trvá. Že pár sekúnd, ale... Minútka, dve, max. Menej, menej. Á, zvykne to byť aj dlhšie, hlavne keď si už taký... Dá sa ti to. Fakt? Áno. Píče. Dá sa ti to, fakt. To isté ako sny. Sny sa ti niekedy zdajú, že trvá proste väčšinou sa ti sníva, ale sen je tiež iba pár sekúnd. To je pravda. Dobre, ideme ďalej. Toto sú dobré temičky. už sme, hodinka štvrde preč. Ani sa ani nevieš. Raz, dva. Dobre. Ako zareagovali tvoji rodičia, keď si prišiel z nápadu, že chceš točiť na YouTube? Vyhnali ma z domu. Nie, že ako berú u vás, že robíš tieto videjka, či nevedia? No, jasne, že vedia. No. No, čo ja viem, tak ja som to začal robiť, ale nevral som im o tom proste, ale tak prišli na to. Prišli na to? Prišli na to po chvíli proste, že ona, ja som im to ukázal a tak. A... Tak proste, tak ono... No boli supportive, alebo bolo im to jedno, alebo čo? Tak... Neutrál, ale smerom ku supportive skôr. Okay. No tak ty robíš taký content, čo keby robí moje decko, tak som aj celkom happy. aj celkom happy, no nie je to tragédia. Keď už. Lepšie ako fetovať. yes. Tak dlho to tak nechápali, vieš, že to je reálne niečo, čo ti napríklad môže aj niečo zarobiť. No a potom už pochopili. No, okay, Bývaj tak. Spíše. Ľudia, čo majú často spánkovú paralýzu, majú častejšie zážitky bližšie smrti. Vraj to súvisí s nejakým fuck upom v mozgovom kmeni. Super. Takže si do gadany. Čiky, bývaj, si super. Choď ho píše, ja už nejdem spať nikdy. Super, Peťo, zbývaj, tak to mi dojebal život. Urobím video. Bývaj, mi dojebal život. To stále robí ten kamling, tie srandy? Ja si kúpim druhý, ty kokos. Kamling? No to je henta malá sranda na zemi, ona prepája všetky tieto kamery s kompom. OK. Ne, tak ho vypoja, zapoj. Alebo možno iba iný kábel dám. Dal si? No musíš to teraz zase deaktivovať a aktivovať. Chat, vieme teraz, že to na chvíľku vypadlo. Vydrž čas sekundu. Technické problémy. Technické problémy, ako vždy. Proste najlepší podcast. Hlavne, že ma pozvali do podcast roka. Ja som podcast, čo za najmenší počet dielov mal najviac technických problémov a dojde mi mail, že ideme do podcastu roka. A vážne? A to si dával, to som ani nezaregistroval. Nie, ja som tam nešiel, lebo som mal ban. A mne prišlo blbé dojsť na nejaké ocenenie, keď proste aj tak tých diel... Jednak to a sú tam podcasty, čo majú 300 dielov, ja tam dojdem ako 10 dielový kokutek a zoberiem tam niečo, vieš. To... Koľko sme vlastne? 14? Koľko? Toto je 14. diel? Yes. Aha, okej. Okay. Čiže v podstate 15. Ty si tam dal 15. či 14. Dobre, okej. Okay. Okej, okay, okej, okay. Tak 14. Čiže... Som tam nešiel, lebo prišlo mi to blbé. A ešte som mal ban, že ďalší nemôžem urobiť, tak som si povedal, že to není zrovna. A kto to vyhral nakoniec? Alebo... Neviem, kto to vyhral. A tam je veľa kategórií. Tam je, že best of neviem čo, best of educational možno, alebo také srandy, vieš. Že... Neviem, čo by nevyhral to náhodou Vedátor? Možno, neviem. Fakt neviem, netuším. Vôbec som sa nezaujímal. My tie podcasty robíme for fun. Hej. Kecík. Ale mne sa náhodou veľmi páči tento žán, tento akože štýl, ako to ty robíš proste. Tak to je taký, taký... pokec. No, a tu sa budú ľudia predbiehať, že či som lúživčak alebo nejsem. Než do piče. Lojto. Dobre, čo tu máme ešte, dámy a páni? Dáme nejaké posledné otázočky od vás a my už sme zabili hodinku a pol ani pomaly nevieme ako. Čiže kľudne sa pýtajte Juraja, čo vás napadne, najlepšie veci vyberiem, zbytok dostane ban. Reaplovne staré deli rekastu. Po tomto podcaste si môžete pozrieť všetky diely aj s highlightmi práve v tom momente, ako tento vypnem asi, alebo kedy to dáme von. Asi, hej, že? Jo. Preto sa bojím, čo bude v tých highlightoch. Ale tam myslím, bude, že viem, vajci, čo tam bude. Tam bude vajci, tam bude. Mal som čo robiť. Koľko meriaš? 1,91. Dobre, vrzgaš. Ježiš, prepáč. Musím mu naolejovať vo stoličky. No. Koľko? 191. 191 a to si nemohol dať dvoječku? Kto má dvoječku? Poznáme niekoho, kto má 2 metre? Jeden môj kamarát má 2 metre 2. Fakt! 2 metre 2. Čikoky, a jak sa mu žije? Dobre? Neviem, no má rozhľad. Pivko je nejak 1,95. 1,98, ale nemá dvojku, tuším. Možno keď si dá tú fontánku na hlave, tak teda. Ja sa zdá, a nehovorí sa, že keď si že vysoký, alebo že celkovo proste taký veľký, takže či proste, aké by ti skôr nestarnú, oné, telo, či ti skôr nestarnú. Je tam jeden taký, oný, prúser, že keď si celkovo väčší,
tak máš v sebe viac buniek. No. A je väčšia šanca, že dostaneš rakovinu tým pádom, lebo máš viac buniek, ktoré proste môžu no, sa svičnúť. No jasne, chápem. Takže. Lebo keď sa pozrieš napríklad na Big Shaka, to je obrovský týpek, a on už neviem, koľko má rokov Big Shak. Shaquille O'Neal. Shaquille O'Neal má teraz koľko z veľkosť topánok 23, fu. No, mi ťa zašlapol, teda mňa určite. Teba asi ne. 49 má, ale čavo na rozhovoroch, keď rozpráva, tak vidíš, že rozpráva ťažko ako pomaly dôchodca, vieš? Mm-hmm. Že už že vidno, že to telo aké by proste nevládza, alebo čo, vieš? Môže byť. No, to má koľko? 150 kg, 216. 150 kg. A 216 cm. Ale on nie je taký tučný, či je... Nie, on je proste on proste je kompilácia videí na YouTube, že Dwarving Normal Objects, on má proste politrovú fľašu takto v ručke a iba... vieš, že on je proste obor. On je proste obrovský. On basketbalovú lopu... A tak vieš, takí ľudia možno... Ono sa to moc nevie nejako verejne, ale proste... Nehovorím, že on. Mhm. Ale napríklad, keď je niekto profesionálny športovec, tak často bere steroidy. A to ťa dojebáva. To ťa proste zostarneš. Uh-huh. Lebo to v podstate od teba dáva väčší výkon? Alebo jak to? Neviem úplne presne, ako to funguje, ale keď sa pozrieš na niektorých kulturistov, proste, koľko majú rokov, tak ako sú vyzerajú. Proste, neviem, aj taký napríklad v Česku sú. Uh-huh. Jeden taký. No. Andrej píše, mám 197 a áno, vzduch je hore redší. Dobre, okej. Okay. Pekne. Názor na Windows 11. Akurát sme sa o tom bavili na obede. No. Windows 11. No podľa mňa to je ťažká kopia. Či už Chrome OS alebo Mac OS, to proste strašne vidíš, veľké ikonky. Nejaké... Proste zle okopírovaný Mac. No veľmi zvláštne, akože ono to bude kustomizovateľné, že môže si to vrátiť normálne, ak to bolo na 10 a tak ďalej, ale strašne sa špekuluje tým, ako je to spravené, že to sa to bude dávať na mobilné zariadenia. Mm. A ja neviem si predstaviť, ako by vyzeral Windows Phone po X rokoch. Však on bol, keď bol Windows 8, tak boli aj Windows Phony no. A tie proste boli mŕtky. No, ani to neviem, či to budú vedieť spraviť dobre. Lebo oni, napríklad viem, že Microsoft s Androidom urobili tie smartfóny, to Surface Phone, alebo čo to bol. To bol ten dvojmonitorový telefón, taký otvárací. Ja si volá, čo mi to vraví. No, bol prototyp, neviem, či vyšli, čo je dopravte ma, keď vyprávam kravinu. Ale to bolo v kolaborácii Microsoftu s Androidom. A ja teraz neviem, či oni budú nejak spolu robiť na nejakom operačnom systéme na mobily, čo budú prepojené s Windowsom. Čo by bolo cool, lebo bolo by fajn mať Android telefón, čo funguje s Windowsom rovnako ako funguje iPhone s Macom. To by bolo super. A neviem si to predstaviť. Tak on je hlavne škoda, že na tom Windowse nič sa nemení akoby pod tým povrchom. Proste, že... No to je aj dobré, aj zlé, no. Bohužiaľ. Lebo proste vieš, ľudia, čo na ňom x rokov robia a sú zvyknutí na niečo, tak im to... Hej, ale akože také veci mal na mysli, že nerobia, vieš, lebo proste ako to funguje pod tým všetkým na tej elektronickej úrovni, že nespravili nič, čo by napríklad zlepšilo energetickú nejakú úspornosť. Alebo čo by niečo zrýchlilo. Že je to ten istý Windows, len s inou obálkou proste. Áno, len vieš, to je ťažké urobiť, lebo oni majú toľko zariadení a ty nemôžeš, vieš, Mac to má, teda Apple to má strašne jednoduché. Oni majú proste MacBooky, iMacy, Macy a Mac Pro vybavené. Tam na tých 4 device či na 5 device-ov prispôsobíš operačný systém takto. Jasné. Ale potom tu máš Windows, ktorý je na Asusoch, na Lenovách, na Razeroch, na svojich vlastných Surfaceoch, na Delloch. Microsoft nepotrebuje ten Windows prispôsobovať. No nie, ale musia to vydať tak, aby to bolo kompatibilné pre všetkých. Respektíve tie firmy si to musia prispôsobiť tak, aby no, to fungovalo skôr, všade. Tie firmy skôr, no. A čiže to musíš urobiť čo najviac open, aby si to každý vedel nejako dať dokopy. Vieš? No a to je na tomto najhoršie. No tak keď sa dokázal vieš, prejsť zo 7 na 8 a z 8 na 10, čo boli akože iné technológie. No to trvalo ako celkom dosť. No. Ale akože nie, z 8 na 10 to bolo dosť rýchle. Ale to preto, lebo 10 je iba trošku resky na 8. Ale zo 7 na 8 sa čakalo dosť dlho. No, to hej. Čiže je to také trošku ťažké. A neviem, mne sa tá 10 popravde ani tako... Neviem, odkedy mám Mac, tak som si na to tak zvykol, že neviem, ten Windows... Mac je strašne pohodlný. Napríklad, neviem, také, áno, a napríklad na tom Windows je úplne debilné to vyhľadávanie, proste niečo vyhľadá a nejde, a napíšeš to presne, ako to je, a nenájde ti to. A vieš, takéto veci je tam veľa. No ale to preto, lebo Apple si robí ešte aj harddisky sám, vieš? No. Aj SSDčko majú svoje, rámky majú svoje, všetko majú svoje, už teraz aj procesor ponovo majú svoj. No, to je ale potom dojdeš na Windows, kde
Windows jediné, čo ti dá, je ten operačný systém, ale procesor už môžeš mať úplne jasné, iný ako ďalší tvojich 20 kamarátov. SSDčko máš od 30. firmy v Číne, ktorú nikto nepovie. Vieš, že proste to je ťažké. No. Hej. To nekomunikuje všetko tak pekne spolu, ako... Hej, to je najlepšie na tom Apple. To je asi jediné, čo im tak proste, že riadne to drží. Ten yes, systém, no, ja som to hovoril, ja som to veľakrát hovoril, že keby nepotrebujem streamovať gaming, ja už dávno na Windowse nie som proste. No. Ale proste hrávam sa hry, tak bol. Potrebuješ. No, to by sme ešte mohli trošku poriešiť. Hej. Aj to, že akože Mac je fajn, ja mám strašne rád Mac OS a je to pohodlné, ale napríklad streamovať cez Mac... Mm-hmm. Ja som to ešte nerobil. No. Kámo, lebo oni majú tak... No, hovor. Ja som bol dlho jeden z tých, čo... Ja som mal proste predtým, ako som mal iPhone, som mal nejaký Xiaomi za 200 eur proste a som sa pozeral iba na tie čísla, vieš, že ja mám 4 giga RAM a toto, vieš, ale proste som si povedal, že si idem kúpiť normálny mobil, aby som, alebo vieš, ako vyzerajú storky z... No, z Androidu. No, proste, ako keby si to na kalkulačku natáčal, no tak proste som si kúpil toto a ako som ho už mal chvíľu, tak mi to tak docvaklo, že... On je proste pohodlný. Vieš, proste... iPhone je pohodlný a zároveň kvalitne spracovaný. Bohužiaľ je drahší. No, čo sa... Ale keď sa na to podrieš... No, dneska tak... už nie. Nie, proste. Dneska už nie, ale... No, vieš. Že je to riadny... Ja si myslím, že akože tie, aj tie flagshipové sú stále celkom... Akože keď to porovnáš so Samsungami a proste s tými fakt, že inými flagshipmi, tak je to stále dosť dobrý bang for your buck. Akože áno, dneska už sú iPhony oveľa viac dostupnejšie ako tie flagship Androidy. No, ale to tak nebolo vždy, vieš. No. Ale čo mi strašne páči napríklad na tom Samsungu novom flagshipovom, poťák. Mm-hmm. Ty vole. Ja som tu mal, ja som tu mal S21 Ultra no. A to bol akože aj feelingovo v ruke, to bol jak šperk v ruke proste, mm-hmm. Že to fakt si mal taký, ja som nechcel ho ani položiť zle na stôl, lebo som sa o neho bál a tie foťaky, to bolo insane, to proste človek, čo si chce len tak niečo fotiť, nepotrebuje foťak ani myslieť na ňa. Máš proste vo vačku, máš taký foťak, ešte aj to, jak to natáčalo úplne úžasne, že mm-hmm. Krása, no. A potom je tu Sony, čo vydáva iPhone, smartphone, čo je v podstate monitor na one. To ani neviem. Oni urobili smartphone, neviem, či to bola nejaká Xperia alebo čo, ktorá stala 2,500. 2,500. Hej, 2,500. Malo to USB-Cčko a malo to HDMI kábel, normálne mini HDMI, nie micro HDMI, mini HDMI. Akože mal dva porty ten mobil. Yes. A to slúžilo na to, že keď máš Sony foťák, tak si mohol... Nemusel si kúpať monitor na to, ale stačilo pripojiť cez ten HDMI kábel ten telefón a slúžil ako náhľadový monitor na ten foťák. Ty vole. Ale akože ono no, to bolo to veľce... Vychytané hey, to. Ale kúpi ale... si to 5 ľudí. No, vieš, že je to veľmi úzky asi aj. Market. A tak. Majú mobil za 2,5 litra. Ne, ne, ne. Kúp si na onem, môžeš sa pozerať. Keď na to máš, tak si to... Otázka na vraj, mohol by si niekedy robiť video o Bitcoine, ako funguje, čo to je a tak ďalej. Mohol. Chystáš sa? Chcel by som ho spraviť. No, tak už to malo byť vonku. Čakám, kým ho niekto zasponzoruje. Ale no, nie, ako chcel... Zasponzorujeme Jurajovi video. Nie, chcel by som spraviť video o kryptomenách, ale to je tiež zaujímavé. Ale ono je to, nie, to je skomplikované. Chce akože... Neho... Tak nejak laicky, vieš, úplne áno, nejako... Ono, keď sa chceš pozrieť na tú matematiku za tým a na to, ako to funguje na tej softverovej, tak to je fakt, že ťa... Nie, nejaký úplne, že keď debilovi chceš vysvetliť, čo je... kryptomena. Áno. Tak, lebo ja napríklad sám o sebe mám akože nejakú mienku, čo to asi je, niečo som si... Ale tiež som úplne z toho debil. Vieš, že proste neviem. Hej. A no, veľa ľudí si myslí, že vie. No, toto. To, ale absolútne, totálne vôbec nevie. Proste to, čo je v skutočnosti za tým. Takže hej, ale to je akože fakt, že ťažké. Nie, nejaké úplne basic video o tom a možno potom časom nabereš. To bude o kryptomenách, určite super, bude. Super. Lebo ja sám o sebe neviem, čo si mám myslieť o kryptomenách. Absolútne. Akože z hľadiska toho, že ako to funguje, že ako to bude fungovať možno v budúcnosti. No to, že proste, lebo to je také, že akože je to teraz taká, že zabavka pre bohatých, by som povedal, viac menej. Ono je to dobré to, že to proste dáva preč ako keby silu od inštitúcií proste. Aha. Že decentralizuje, to je to, je to decentralizované. Aha. Proste neovláda to nejaká chápem, banka. Chápem, no. A že to proste... Čo sa smial? Nevidím. Aha. Lepí... Čo? Lepí vyciera z rýc z špotka či od verchu? Čo? Či si má človek vyciera rýc z vrchu alebo zo spodu? Z boku. Vyleštiť. No, super. Dobrá otázka. No, ešte lepšia odpoveď. Povedz späť k kryptomenom. Lebo ja napríklad vôbec neviem, že
Jasné, teraz na tom ľudia možno pozarábajú, postracia a tak ďalej, ale in the long run... Ale to reálne není, to je taký trošku... Neviem, prečo to sa to tak zobralo nutne, že zarábať na tom a tak, ale no, to není pohyb. Není, to proste, proste to je, keby si si zamenil peniaze v podstate. No, hej, akože ono... Ľudí to podľa mňa zaujíma dosť preto, lebo vidia, že to ide hore a že mohli na tom zarobiť pekné love. Práve, to ne, tak nefunguje. Ale vždy, ono, tá pointa je trošku inde proste. Je to o tej decentralizácii. Uh-huh. Je to o tom proste, že to nikto neriadi, že je to riadené same sebou, ľuďmi uh-huh. proste. A tá decentralizácia bude sa prenášať aj do iných oblastí. Proste to není len o peniazoch. Uh-huh. Ja neviem, napríklad môže byť decentralizovaný, elektrická sieť môže byť decentralizovaná. Uh-huh. Že napríklad máš na... Takže toto neviem úplne presne, ako funguje, alebo ako to môže fungovať, ale napríklad máš solárne panely na streche a náhodou máš nadbytok elektriky, tak pomocou decentralizovanej siete môžeš predať tú elektriku, vieš, a také veci. A toto je všetko o, tej, akože, o tom je tá decentralizácia. Kúpiť elektrické panely rýchlo, ne, solárne panely rýchlo, všetci nakúpiť. Ale neviem, to bol iba taký debilný príklad, neviem, či by to reálne išlo tak spraviť, ale proste tá decentralizácia je aj v iných veciach. A bude. Podľa mňa v budúcnosti bude, ale to je ešte ďaleká budúcnosť. Tak áno, no ja zatiaľ nemám žiadne kryptomeny, keď to chcete takto počuť, pani a páni. Ja sa neviem. Ja, tým, že sa do toho nerozumiem, tak nechcem tam dávať peniaze. No jasné. Keby som si o tom niečo naštudoval, dobre. Ale ja teraz som mal dosť srand, či už s týmto štúdiom, či už s mojim bytom, či už s autom, prestante, už ma nechajte. A furt všetci, furt mám nejaké DMs. Ináč o kryptomenách, toto vieš? Vieš toto? Ináč si videl, jak padol Bitcoin? Ja mám piči, jak padol Bitcoin. Veľa ľudí toto strašne rieši. Nechápem. Bitcoin. Ty máš Bitcoin? Drobné. Nie, fakt nemám veľa v tom Bitcoine, trošku. Okay. Iba tak, aby mi nebolo ľúto, ak to naozaj stúpne. Aj, dobre. Ale tak je to riskantné, fakt, že je to veľmi, veľmi, veľmi riskantné proste celkovo takto investovať. Že... Uh-huh. Dobre, že druhá väčšina ľudí, čo investuje do niečoho, hoci čoho, tak proste prerobia. Väčšina, aj. Do seba treba investovať. Kúp si vodu. Kúp si knihu. Knihu a vodu. Nauč sa niečo. Chod do školy. A členstvo u Juraja vie. Áno. Už máš zapnuté? Mám, ale ešte som tam nepriešiel. Dajte tam, to je investícia dopredu. Strašne málo členov mám. Koľko? Ježiš, to je smutné. Áno. Si neviem radšej ani vraviť. A ja tunak tiež mám nejak do 100, ani nie 100. Ani nie 100? Tunak, ale na hernom kanáli je vyše 1600. No. Čiže tam dám také peniaze tým deťurencom. Keď im za to kúpia Xbox, budem pekne nasraný. To by mohlo byť dobrá PS5-ka. Možno ešte. Veľakrát sa tu na ľudia pýtajú, že náš názor na LGBT+. Buď čím chceš, len ma s tým neotravuj. No. Ono je blbé na tom LGBT+, že je to často prezentované takým extrémnym spôsobom. Proste. Presne tak. Ja napríklad nepochopil, akože je to pekné, majte to, je mi to jedno, ale proste nepochopil som, ako vznikol Pride Month. Lebo to je akože, že si hrdý na to, čo si, to je veľmi pekná myšlenka, uh-huh. Som úplne za. Ale potom, kde majú napríklad straight people svoj Pride Month? Lebo... No tak straight people nie sú diskriminovaní, chápeš? Áno. Že nepotrebuješ svoje. Akože áno, len lebo napríklad, že byť hrdý napríklad na to, že si super športovec, byť hrdý na to, že si úspešný, byť hrdý na to, čo si spravil. Tak môžeš byť na to hrdý počas toho Pride Month? No jasné, ale proste, že to, že niekto je v tej LGBT komunite, to je vec, ktorú si nevydobil, alebo že, vieš, že byť hrdý na to je jedna vec, ale no. Si nič preto v podstate neurobil, nechápem. Nie, ono je blbé fakt, že na tom to, že proste napríklad na tých, ak sú tie proste pochody. No, pochody. Tak proste tam to tí ľudia prezentujú takým až moc razantným spôsobom a potom si iní ľudia o tom vytvoria takú mienku. No presne toto. Že to... A pritom ono to tak vôbec nie je, proste určite poznáš veľa teplých ľudí, ani o tom nevieš. No jasné. Že to sú úplne normálni ľudia. To je medzi youtubermi, že máš tých jebnutých youtuberov, čo robia pičoviny a sú proste na silu clickbaitovi, aby zarobili, ano. Ale medzi nimi máš aj úplne... Väčšina je proste úplne v pohode. Ale neviem, to si poľa celkom aj sami škodia, že... Chápeš, lebo zaprvé, ty keď sa narodíš a si nejako orientovaný, tak bohužiaľ, proste si strineme. Nie, ale ako, že to tak je. Proste. Nie, no proste nič tým nespravíš. Je to tak. No čo by si robil? No proste nemáš na výber. No, no že proste, však jasné, že buď na to... Proste teba to nemá, ako keď je niekto nejaký, tak čo teba na tom akože má srať proste. Áno. Keď som bol menší a bol som pomalší trošku mozgovo, tak aj bol taký, že... Prečo je toto? Ale prečo ma nazval Jožko, on je v tretí, že som teplý, kej tom. No veď, ale proste reálne na tom nič není. Proste. Není. A nemáš prečo to riešiť. Ako ja chápem, že boli títo ľudia dlho utlačovaní a proste odsudzovaní a tak ďalej. Však jasné, veď, buď hrdý za to, čo si, ale proste
nehaj ma tak s tým proste. No, no whatever proste. Klikám tu furt s tými AirPodmi, ak dejdeš. A mňa, do mňa húka, že tu vrzgám na stoličke. Tak som ti to chcel vrátiť. Nič, ľudia, buďte akí ste, len nikoho s tým neotravujete a všetko bude v poriadku. Keď vás niekto osočuje za to, akí ste, tak ho pošlite do piče. Vybavené. No, ale jasné, lebo prečo si sa mal obklopovať niekým, kto ti robí zle? Len za to, že si nejaký iný než on. Nech ide fajčiť kokot niekam. Ne, ale vážne proste, ty si ty, tak si to uži. Iný nebudeš. No. Že buďte, aký ste. Buď korytnačka, presne. Keď sa cítiš útočná byť helikoptera. Útočná helikoptera. Buď ponorka. A ešte ti aj Juraj povie, ako funguje. Funguješ. Čiže je to úplne v pohode. Nie, naozaj, ako toto je téma pre odborníkov, my sme veľkí lajci. Ale je divné, že hlavne tu na Slovensku, že je to také, proste tu je strašne veľa ľudí. Lebo tunak sme vychovaní na kresťanstve vo veľkom, vieš, a v kresťanstve proste... V Česku tiež. Ale v Česku práve, že Česko je o tom, to vidíš aj na... Keď teraz sme sa o tom bavili nedávno, s kým sme sa o tom bavili? S tebou, Roman? Že v Čechách proste sa strašne, aj keď sa robí... Biznis sa robí strašne zahranične v Čechách. Nie je náhodou Česko najviac ateistická krajina v Európe? Aká? Ateistov. Že, no a my tu je to úplne opačne, kapo. Tu no, toľko je áno. Náboženský, ono je kresťanstvo, tu je tak strašne no, rozšírené, jasné. Že proste Česko je v tomto úplne iné. Tam nemyslím si, Česko je zase rasistické. Česko je najrasistickejšie a my sme druhý najrasistickejší. Ja neviem, kde sa to tu naberie, že proste... Čím je to, že my sme takí, ja neviem, ako by sme boli v roku 1800 proste. Nechápem tiež. Nechápem, na čo je to, akože zase druhá vec, aj náboženstvo. Ja som neveriaci, hovorím to dopredu, aby nikto nemal o mne nejakú vonu, ale proste jasne verte si, v čo chcete, ale prečo by to malo ovplyvňovať človeka, čo na to nechce veriť, je pekná pičovina. To je pravda. Hlavne, ako sa teraz riešia napríklad tie potraty proste. Keď si chce niekto vybrať toto robiť, tak nech to robí, ne? Však... Je to také, no je to dosť také... Mňa to tiež serie, no, popravde. No na čo, vieš, že proste keď si žena povie, že nechce, tak nechce, ne? Však bodka, čo? No. Prečo by mal niekto za teba rozhodovať, čo chceš a čo nechceš? Ale hlavne zaujímavé na tom to, že ono, aj keď sú tie potraty zakázané v nejakej krajine, no. Tak ono sa nezníži počet tých potratov. No nie, ľudia pôjdu do zahraničia, alebo doma si to vybavia, áno, hej, hej? Áno. Zoberú a jediné, čo tým dosiahne, je, že proste... Sávaj, len sa zvýši riziko, vieš, pre tej áno, pre tej ženy. Určite, oveľa. Je to na hlavu. Ach. Nie, ako fakt, nepochopím nikdy, že prečo ti ma... Nah, jebať. To je taká debata zase nekonečná, že to je rôzne. Hlavne sa treba zaočkovať. Ono hlavne veľa robí v to, že je to biznis, ako to sa nemôžeme ani baviť. Náboženstvo? To je, kámo, tam to... Tam musíš také love, že to si nevidel. Kašli na YouTube, ideš byť farár. Ináč, ako keby som sa rozhodol, verím tomu, že by som obišiel oveľa lepšie, ako robiť YouTube. Moja učka geografii ho pozerá. No, tak to je pekné. Kopačka na bruchu a ideš? No, ale neviem, či tak funguje s náboženstvom, kapo. Nehovoril o potratoch? Ja som zabudol, že to je trochu delay. Očkovanie spôsobuje autizmus. Je to tak? Hej. Vidíš, ja robím YouTube a on robí naučné videá. Takže... Je to tam. Neočkujte sa, skončíte ako YouTuberi. Presne tak. Akcie Tesly máš, no počúvaj ma sem. Toto je ďalšia vec. No. Ten stock marketing a tak ďalej. Odkedy som si kúpil Teslu, ma volali na 15 tretiech bars, kde aj môj bankár ma zavolal, že ináč tunak cez nás akcie Tesly nechceš kúpiť. Mm. Tunak henten nechceš, však máš Teslu, ne? Nechceš si, kokot, mám, oné, čo tu mám, Janu vodu pijem, aha, nechcem si kúpiť akcie Jany teraz náhodou. Roman, tvoje akcie si nemám kúpiť, nemáš akcie? A tiež má Janu, pijem, kúpte si, a moje akcie sú kde, nechcete si kúpiť oné Duklok akcie, to by boli. Nie, počkaj, nemá. To je to teraz tie, jak sa to volá, tie NF... NFCčka, NFTčka. NF, dačo. Tie obrázky, nie? No. No to je čisto daňový únik. To je... Ja neviem, ja moc som tomu nepovedal. Je proste art, ktorý sa platí kryptomenou väčšinou a tým pádom... Ja som toto niekde videl, opravte ma v čete, keby niekto vedel viac, ale proste tie NFTčka sú super v tom, že jednak podporíš kreatora, čo to spravil, je to pohyblivý obrázok, alebo nemusí byť ani pohyblivý, je to proste obrázok. Ale ono v podstate sa to nedá ani nijak. Je to práčka. Je to práčka na peniaze.
Není to nič iné, iba proste práčka na peniaze. A vybavené. Vybavené, hotovo, čau. Takže choď kresliť NFTčky. Či NFCčky, či jak sa to volá. NFC, to asi nie. NFC sú tie čipy, no. Nie, čo máme tu na kšade. Mhm. Tak si začipovaný NFCčkom a nie no. Oné očkovaním ty. Čip. Správ za 650k video z Juraj vie. Urobíme nejaké naučné video? Môžeme. Naučne sa strašne sfetujeme na videu. A Roman taký, vy ste dobre slabí a my tupe. Ty si pýtaš ten ďalší strajk. A ja, keď už tak poriadne. Za milión dáme video, kde sa strašne sfetujem. Nie, srandujem. A ten Roman, už ready. Už Roman dáva, už ide mazať videa. Už dáva remeň na ruku, že už je ready. Neviem, čo by sme, keby ideme my robiť kolab, tak čo by sme spravili? Na to som za 3 roky neprišiel s Peťom z B-Wise. Aha, no, tak to teda. Takže neviem. To je otázka na nejaké iné video, alebo tak. Lebo toto môžeme tu vymýšľať, koľko chceme. Nech nám poradia ľudia. No, vy ste tu tak všetko známi, tak čo? Otázka na Juraj je názor na gynekológii. Názor na stavebných inžinierov. Fajn, sú to dobrí ľudia. Ináč, gynekológovia sú super chalani. Jak sa hovorí, sú popiči. Ale môžem povedať, že jedného môjho... A dosť. Bože. Dobre, stačí. Dobrá mŕtka. Roman už zo stropu žiarovku rozoberá. Á, to je pekná blbosť, kučo, lebo už som sem dal ledky. Smola. A furt robí hento ten kamlink? Fakt? Ty vole, tak to by asi káblom skôr. Mne to isté robilo, keď som skúšal streamovať. Fakt? Áno. Ale nám to nerobilo nikdy iba toto. Iba webka. Skús teda pojiť do druhého USBčka na kompu. No, to mi napadlo, že možno som to dal do dvojkového, a nie do trojkového, no, vieš? No. Alebo do trojkového, ale lepšie by to išlo cez dvojkový. Lebo to musí mať rýchly datový tok. Možno tam je ten problém, že sa to niekde čoukne a vieš. Viete, ako povie východňar, zapadá slnko za vysokou horou? Správna odpoveď, doraz budze cma, jak v ríci. Dobre, končíme tu podcast, bolo to fajn. A ja mám jedna čip, ja som hneď naspäť. Takže á, už frajeri, ja sme zase tu. Ja mám M1 ale aj než, akože dali sme 2 a 3 M1 a ešte Pfizer čip. Ja mám, onej. Ja som teraz, ináč to bude tiež na videjku, dámy a páni, mám tu na M1 MacBook a všetci viete, že som si kúpal M1 iPad a chystám video, kde porovnám M1 iPad s M1 oným MacBookom. Oh. Nech ľudia vedia, čo nekupovať. Čo je za teba zatiaľ win väčší? No záleží čoho, no zatiaľ som toho veľa neurobil, čiže neviem povedať, ale človek, čo je v tom viac profi odvetví, kde naozaj nemá moc priestor na to sa zajebávať so somarinkami a potrebuje fakt, že pracovať, že potrebuje mať fakt, že computing vec, tak ten MacBook proste zatiaľ nenahradíš. No. Ale keď si niekto, kto fakt rieši kreatívnu robotu a fakt tie serepetičky môžu byť aj inšpiratívne pre teba, tak ten iPad akože veľce fajn. Vieš. Ja som si skúšal ten Mac iba v obchode a to je fakt, že Je to fajn. Vetelica strašná. Yes. Ale si strihaš aj tak na hentom, nie? Či... No aj tu, aj tam. Akože... A na takomto malom sa ti dá strihať? Určite dá. No, hlavne ono, to má, ono tým, že to má Thunderbolt, ty to si vieš to robiť celý setup. Akože... Ale hej, ale že či to vidíš na tom... Ale áno. To si hovoria ľudia, že nevidím. Ale je práve, že ja som si preto 16, lebo 13 je malá na mňa. Ja som mal 16 a seloval som to. Hej? A chcel som tam aj jednotkový čip. Hej. Tak lebo ja napríklad fakt, že málo striham na tomto, že fakt, že emergency. A na emergency veci mi to stačí. No, a hlavne, keď máš iPad a MacBook, tak ty si vieš bezdratovo urobiť extended monitor. Čiže ja môžem si čisto feedback dať na ten extended. Tak to, tak to je dosť ústavné. No. Takže mám to vyriešené. Všetko je vybavené. Každopádne, dámy a páni, asi to tu už dneska utneme. To už bola hodinka aj 3/4, čiže sme to ešte dali viac, ak si si myslel. No. Nečakal som. A takto na záver, ja by som iba chcel shoutoutný, Roman, mám na mne? Že som v týchto komiksoch, kto by ste chceli, tak môžete si skúknuť Peťov komiks, má to v Kauflandoch, ja som tam ako side postava a mám tam čas, kde ma naháňajú na Tesle, chceš to ide? Chcem. Pozri, normálne tu ma naháňajú na Tesle. A počkaj, kde si ty? Aha. Máš riadne nebezpečný tam si. No to je, že v budúcnosti, koľko, 40 rokov budúcnosti? Aha. Cool. Takže kto chcete, choďte kúknuť. Jura, ja ti ďakujem za dnešný diel, bolo to super. Ja ďakujem, že som sa mohol prísť. Yes, dajte Jurovi odber, chystá aj pre členov nejaké zábavy, chystám videjko o elektrických autách, o bitcoinoch, veci sa všetko, naučíte. Všetko.
Miesto fetovania, chod si pustiť Jurajové video. A zaočkujte sa. A chodte sa zaočkovať, budete môcť ísť na dovolenku. Majte sa, čaute sa, ahojte. Čaute. Dan?